Dobrý večer, je 12. októbra roku 2017. Od mikrofónu vás zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak to budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnešné dve väčšie témy sú Sýria, Irak. A pozrieme sa, ako sa tam taktizuje s vojnou proti terorizmu. A potom sa pozrieme na chudinku Clintonovú a na mediálne hry okolo RT a CNN. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľuba Hudia. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov z okruhu tzv. Extrémistov, konšpirátorov a iných kacírov, ktorí dávajú prednosť slobode pred politickou korektnosťou a cenzúrou. Ale aj tí, ktorým sa otvárajú oči a zisťujú, v čom to vlastne žijú. No, Andrej Kiska dnes opäť perilil. Nebojte sa, nebudem ho púšťať. Už vidím, že sa vám vyrážky vyhadzujú na zadku z tohto. Nebudeme púšťať samozrejme tohto nášho, vášho prezidenta. Ale vrátim sa k tomu včerajšku, k tomu Čbánoviči, ak sa volá, k ten Krčach. A dnes pán Fico, pekne rozprávam o ňom však, ľubo. Veľmi pekne. Zaslúžim si pochvalu pred nastúpenou. Nie. Pochvalu pred naštartovanou vetrieskou. A fotku pred zástavou pluku. Alebo pán premiér sa dnes vyjadril, že odmena pre advokáta Bžána bola nechutná a vysoká. Predseda vlády Robert Fico to uviedol pred plénom Národnej rady a zároveň ocenil kroky ministra hospodárstva, ktorý dnes vyvodil personálnu zodpovednosť štátnej firme MH Management. To sa ako iné veci dejú teraz, chlapci a dievčatá. Mnohomiliónová odmena pre advokátsku kanceláriu Radomíra Bžána, ktorú mal dostať za zastupovanie štátu v spore o vodnú elektráreň Gabčíkovo, bola vysoká a nechutná. Počas dnešnej hodiny otázok to v pléne Národnej rady vyhlásil premiér Robert Fico s tým, že oceňuje kroky ministra hospodárstva Peťa Žigu, ktorý mal úlohu odmenu skresať a vyvodiť personálnu zodpovednosť štátnej firme MH Management. Uvedomíme si, že tak ako nás traumatizovali amnestie z čias vlády Vladimíra Mečiara, tak nás traumatizovalo to, čo bolo urobené so slovenskými elektrárňami. Podstata spočíva v tom, že pred nástupom našej vlády v roku 2006 druhá vláda Mikuláša Dzurindu sprivatizovala slovenské elektrárne za šokujúcich podmienok. Pravica odovzdala talianskému partnerovi 66% akcií, okrem toho ako bonus, či ako cukríček, dali talianske spoločnosti do prenajmu BEG. No. A súčasnej opozícii, ktorá kritizuje odmenu pre Čbána, sa Fico pýtal, kde boli vtedy, keď takto šokujúco pravica odovzdala najcennejší majetok štátu Talianom. Dnes ste všetci múdri ako Šalamúnové kate. Kde ste vtedy boli? Prečo ste nekričali, že je to zrada? Pýtal sa. No ale teda odvolajú teraz ten Žiga, to skresal teda zo koľko 64 na 17,6. Úplne super, včera som sa k tomu vyjadril. A dnes sme dokonca zverejnili aj vyjadrenie Čbána, Krčaha a celého toho ansamblu. No a opozícia tvrdí, že odvolaniem vedenia MH managementu nestačí. A tu na toto sa pozrite, že opozícia trvá na tom, že by mala byť zvolaná mimoriadna schôdza parlamentu, na ktorej chce hovoriť o kauze vysokej odmeny pre právnika Čbána v súdnom spore o vodnú elektráreň Gabčíkovo. Tento krok považujú opoziční poslanci za dôležitý aj napriek tomu, že dnes minister hospodárstva Peťo Žiga odvolal dozornú radu MH managementu. Trváme na mimoriadnej schôdzi Národnej rady. Nie je len o imaginárnu odmenu pre advokáta blízkeho smeru, ale najmä o spôsob, akým táto vláda drancuje štát a nakladá so zverejným majetkom. Chceme poznať všetky odpovede na otázky okolo VEG a odmeny pre právnika Radomíra Bžána, približujúť stanovisku pre médiá poslanec SAS Karol Galek.
Opozičné hnutie OĽaNO plánuje informovať o krokoch, ktoré chce uskutočniť zajtra. Poslanci hnutia sú presvedčení, že zodpovedne za túto kauzu je minister hospodárstva Žiga, ktorý bol v minulosti ministrom životného prostredia. Podľa poslanci Josa Biskupiča mal Žiga na tento proces dohliadať. No a ešte odcitujem Biskupiča. Dodnes nie je jasné, akým spôsobom mohla byť táto nehorázna zmluva uzatvorená, prečo sa štát dostal do nevýhodnej pozície, kedy zo 64 miliónov eur sa stáva 17,6 milióna eur. Navrhli sme niekoľko riešení, medzi nimi aj priama zodpovednosť Žigu. Preto mimoriadna schôdza, ktorá má osvetliť celý proces. Je to fórum, kde by sme sa mali o otázkach prípravy, priebehu aj dôsledkov zbabranej zmluvy jednoducho porozprávať. Plénum parlamentu je presne na toto určené, zdôvodnil Biskupič s tým, že zvolaný bol aj mimoriadny hospodársky výbor, ktorý sa neuskutočnil pri neprítomnosť koaličných poslancov aj samotného ministra hospodárstva. No a teraz si predstavte, že ste v tom MH manažmente v dozornej rade a to nie je súkromná firma, lebo keby to malo majiteľa, tak všetci sú vymiškovaní. Ale majiteľa to má samozrejme vás. A vy ste benevolentní. A potom to takto vyzerá. No a teraz, no a čo keď ich odvolajú? Ako, z ktorého čbánu si čo vytiahnu? Ja neviem. Ako ja som to včera rozprával, že to je veľmi je to podozrivé, pretože čbán mal normálne pýtať od nich 64 mega ako natvrdo, prečo sa nechal skresať na 17,4, koľko a akú vinu v tom má Žiga, čo sa stane s týmito ľuďmi, ktorí to schválili a podpísali. Čo si myslíte? Ja si myslím, že nič zlé sa im nestane. Ľubo? To, čo si povedal, keby boli postihnutelní, to, čo stále opakujeme, bežný človek je za akékoľvek životné náklady prísne stíhaný, penalizovaný, vyhrážajú sa mu, siahajú mu na plat a rôzne obmedzenia exekúcie za akúkoľvek smiešnú sumu. A tuto lietajú vzduchom milióny, rozkrádajú sa, keď nie milióny, tak 100 tisíce, a v tomto prípade milióny, a nikomu sa nič nestane. Budú postihnutí tí, ktorí takto rozhodli? Siahne sa im na majetok? Siahne sa im na ich príjmy? Asi nie. Jednoducho sa to stalo, to je ako karavana ide ďalej. Samo sa to pokazilo. Samo sa to, Sato. Mm. On, tento Japonec Sato, ktorý u nás účinkuje veľmi, veľmi prakticky na každom kroku. Sato stalo, Sato urobilo, došlo k chybe sa. Ale to, čo si na začiatku vlastne aj spomínal, ono, keď je pri moci pravica, tak kričí, že ľavica kradla predtým. Keď je ľavica, tak kričí zase, že pravica predtým kradla. A vždy, keď je niekto z nich pri moci, tak kradne. A potom vlastne, ako náhle je v opozícii a nemôže kradnúť, tak si posvieti na toho druhého. Kedy už bude jedna normálna, zdravá politická sila, pre ktorú bude krádež krádežov? To je jedno, či to robia naši správa, či to robia naši zľava, či sme naklonení takýmto záujmom alebo takým. Jednoducho sa to kradne, je to zlodejstvo a každý má byť, teda niesť dôsledky za svoje činy. A je jedno, že či bol včera v opozícii, dnes je teda vo vláde, včera bol červený, dnes je modrý. Mal by byť každý ako zodpovedný za svoje činy a niesť následky. Ale to zrejme takto nefunguje. Takže tie dohadovačky ľavo-práve, že vy kradnete, ale my prídeme tí čestní, ktorí sme sa nikdy ničoho nedopustili, keby to tak naozaj bolo. Tak potom áno, treba skorumpovanú garnitúru vymeniť za čistých politikov, ak ich máme, alebo doteraz ešte neskorumpovaných v tom lepšom prípade, ak sa nenechajú skorumpovať. Ale nie, že tí, ktorí včera sa podielali. Preto opodstatnenie Fico vyčíta opozícii, opozícia vyčíta jemu. Ja uvediem na okraj takú záležitosť, čo som sa vždy divil, keď si robil ešte Matovič kampaň pre OĽaNO v tých rôznych regionálnych novinách a opodstatnene písal, čo sa za Fica rozkrada a aké metódy sa používajú. Ale raz dostal otázku, že dobre, tak teraz kradnú títo. A či mu to predtým neprekážalo, keď za Dzurindu si bačovali SDKU? A on povedal, že on sa vtedy o politiku nezaujímal. Ale nemal ani 7 rokov, ani 15. Jednoducho už bol podnikateľ, mal rodinu, žil,
v našej krajine. Ja neviem, že sa o politiku nezaujímal. A nie, nie sa teda povedať na rovinu, mne prekáža každý zlodej. Nielen či je Fico, či je Dzurinda, ktokoľvek, kto teda ožobračoval ostatných a na úkor ostatných. Že toto tu chýba, takáto politická sila, ktorá by jasne povedala, že krádež a parazitizmus je zločinom. Nech ho pácha ktokoľvek. Takže Matovič je vlastne politik amatér, lebo jeho to nezaujímalo a zrazu politika zaujíma. No keď sa potreboval dostať do politiky. Ale veď opodstatnené, veď poukazoval na krádež, že aj to je tiež opodstatnené, len aj tí novinári, aj tí politici z určitého spektra, keď sú pri moci teda ich figurky, ktorým sú oni priaznivo naklonení, nič nevidia, nič nepočujú. Len ten druhý tábor stále riešia. Tam, a to len preto, že nie sú najobjektívnejší, ale keď si človek nemôže dohľadať tieto informácie, stačí, že si večer zapne verejnoprávnu televíziu, tá je najobjektívnejšia. Tým pádom sa dozvie, ako to tu funguje, ako tu žijeme. Spojené štáty, počúvajte veľmi dobre, toto je veľmi dôležitá správa, vystúpia z Organizácie Spojených národov pre vzdelávanie, vedu a kultúru UNESCO. Informovala o tom dnes agentúra DPA s odvolaním sa na generálnu riaditeľku UNESCO Irinu Bokovovú. Podľa agentúry AP sa tak stane k 31. decembru roku 2018. Americké ministerstvo zahraničných vecí vo vyhlásení uviedlo, že dôvodom, dobre počúvaj, nevrca, toto počúvaj, že dôvodom odchodu USA z UNESCO je zaujatosť voči Izraelu, ešte raz opakujem, zaujatosť voči Izraelu, a potreba základnej reformy tejto organizácie. Podľa amerických diplomatických zdrojov Washingtonu vadia predovšetkým rezolúcie UNESCO, na základe ktorých je židovskému obyvateľstvu odopieraný prístup na posvätné miesta, ako aj zmienky tejto organizácie o Izraeli ako o okupačnej sile. Bokovovú o tomto rozhodnutí informoval rezort americkej diplomacie. Spojené štáty si však hodlajú ponechať v UNESCO štatút stáleho pozorovateľa. Rozhodnutie urobil americký minister zahraničných vecí Rex Tillerson, a to bez konzultácie s ostatnými krajinami, išlo o vnútorné rozhodnutie americkej vlády. Čo na to robíš? To sa dalo čakať, veď americká vláda a americké elity sú pod kurateľou takého malého štátiku a jednej veľmi vplyvnej lobby. Takže automaticky, a každý ten prezident vieme, že chodí do AIPECu a prisahá vernosť na večné časy a nerozboriteľné priateľstvo, či to bol Obama, či to bola Clintonka, či to bol Trump. Takže nemožno sa čudovať, že toto stanovisko zaujímajú vždy Spojené štáty. Nech tam majú prezidenta, ktorý už je milovaný Deep Stateom a médiami, alebo nie, ako vidno podľa tejto praxe. A na druhej strane zase jasné, že to bude podporovať aj mainstream, ale žiaľ, aj na našu scénu, keď sa pozriete alternatívnu, tak sú predstavitelia alternatívy, pre ktorých je Izrael takisto nedotknuteľný. Takže v tomto panuje taká vzácna zhoda. To je zaujímavé, že v tomto nech by ste hľadali čokoľvek. Ale nájdete slovenských slniečkárov, nájdete slovenských liberálov, nájdete médiá hlavného prúdu, nájdete aj v alternatíve ľudí, pre ktorých je táto problematika posvetná, ktorá sa týka tohto štátiku, pretože tam sa všetci zhodujú, že tam je, to sú nekritizovateľné témy a jednoducho vždy sú rozhodnutia akékoľvek, ktoré sú v prospech tohto štátika, sú ospravedlniteľné. Všetko ostatné je kritizovateľné. Ale v tomto sa naprieč celým tým spektrom sa v ochrane tohto štátu zhodnú rôzne tábory. To je zaujímavé. Čím to asi je? Neviem, ale pokiaľ ty tlačíš tú istú kapustu a nechceš vidieť ani priznať pravdu, čo sa týka Izraelu a sionistov, vlastne tlačíš tú istú kapustu, ako tlačí mainstream, tak sa nemôžeš nazývať alternatíva. Rozumieš? Práve, to si nejako protirečí. To neznamená, že za každú cenu... Nemôžeš sa považovať a prehlasovať za slušného a hygienického človeka, keď si umieš ruky po tom, že si, keď si sa vykadil v obývačke predsa. Rozumieš, tak buď si alternatíva, alebo nie si. A to je celé. Alebo si fiat alternatíva, alebo si nasadený, alebo ja neviem čo.
Hej. Ale pokiaľ tlačíš tú istú kapustu ako mainstream, tak si fakt mainstream. Si je to piata alternatíva z jednoduchého dôvodu, že v podstate v alternatíve si zase podchytia v tej zásadnej veci ľudí, aby boli poslušní k tejto problematike. Pretože tu človek nemá byť poslušný k určitým témam alebo nejak posvetne vnímať nejaké štáty alebo lobistické skupiny, ale jednoducho treba sa na nich pozrieť reálne. Nie z pohľadu, že toto je nekritizovateľné. Ale tak to je problematika, ktorú by sme mohli hodiny a hodiny rozoberať. Môžeme sa presunúť na našu domácu scénu a na skúsenosti našich poslucháčov, pretože keď sme uviedli príklad z hlavného mesta, z metropoly, z mestskej časti Petržalka o tom, ako sú revizori rasisti, pretože keď kontrolujú Indo-Slovákov, tak tí nemusia mať lístky, ale keď Euroslovákov kontrolujú, tak tých naháňajú po celom autobuse. A zhodou okolností to bol prípad, keď zo skupiny Indoslovákov jeden mal lístok, traja nemali, ale nič sa im nestalo, vystúpili a skončilo to dohovorom, keď tomu jednému Indoslovákovi, ktorý bol počestný a mal teda lístok, len sa dohovorilo. No bodaj by každému tak dohovárali, ale to sa samozrejme iných netýka. Prišla nám reakcia, že to nie je len prax v dopravnom podniku hlavného mesta, ale takáto prax je aj v dopravnom podniku v Prešove, že takisto revizori nekontrolujú Indoslovákov, hoci ich tam vidia, hoci si cestujú, hoci nemajú platné cestovné lístky, ale všetká pozornosť sa sústreďuje na týchto, ako on to pekne nazval, my gadžovia však máme problémy. Takže ako sa zdá, vzniká nám tu nejaká rasistická skupina revizorov naprieč celou krajinou, našou krajinou, žiaľ od Bratislavy až po Prešov, ktorí zásadne Indoslovákov nekontrolujú alebo sú veľmi, veľmi obozretní, ale hlavne, že nie sú obozretní, keď vidia neplnoletých, keď vidia matky s deťmi, keď vidia ľudí, ktorí nepôsobia na nich dojmom, že by agresívne zaútočili, tak tam robia ramena. Takže žiaľ Bohu, tak ako ty hovoríš, robíme si to sami, pretože tí revizori sú takisto občania tejto krajiny, takisto žijú, tiež nie z nejakých kráľovských príjmov a ťažko sa im chápe teda, že niektorí ľudia sú stíhateľní a niektorí nie. Hlavne, že oni zarobili na pokutách. No, ja nie som, ja nikdy nepodporujem žiadneho politika alebo niečo, ale ako teraz sa vám musím priznať, keď sa na to pozriete, ale úplne objektívne, tak mali by ste voliť Freša. Ale hneď vám aj vysvetlím, že prečo. Lebo to je jediný človek, ktorý túto rasovú diskrimináciu chce zmazať a keďže už Indoslováci, tí, čo nerozumiete, cigáni, čo ste staršie, neviete tieto nové pojmy. Cigáni už jazdia po Bratislave zadara a teraz Frešo to chce aj pre nás, pre bielých. No nevolili by si ho, veď to je, tu nejde o to, že pre nás to, akože, že proste, že aj my budeme jazdiť zadarmo. Ale on to chce pre všetkých, aj pre bielých. No tak potom sa nedá vôbec pochybniť. Priekopníkmi boli Indoslováci, lebo tí s tým začali prvý a udalo sa to. No a teraz my, Euroslováci, sa prispôsobíme a našťastie, že máme takýchto politikov, ktorí tam sedia 8 rokov na určitom poste a teraz zistili, že doprava môže byť zadarmo. Určite. Už len to doložiť finančne, už len to zabezpečiť technicky. No evidentne doprava zadarmo v Bratislave existuje. Hej, zatiaľ nie pre všetkých. Ale aj my, rasovo utláčení, sa k tomu dopracujeme, ak si zvolíme Freša. Aspoň tak mi to bolo vysvetlené. Čo tak vám si to pochopil. Povedať? Tak som to pochopil, hej. Dobre si pochopil, si ty dobrý volič. Jednoducho z billboardu si to jasne pochopil a podporíš správneho politika. Dúfam, že takýchto budú milióny na Slovensku. No počkaj, ale keď sa bavíme o billboardoch, nože daj, nie, ale to nebude, počúvajte, aj teraz sa nebudete vedieť rozhodnúť, kokos, oni by mali by byť dve miesta teraz. Na novo by malo byť, že dvaja tieto, dva župany, ako v kúpeľni, keď ti vysia, hej, mužský, ženský, tak dva župany budú teraz, lebo ten druhý, Ľubo, čo nám sľubuje? Nie, že sa len zadarmo budeme voziť, ale aj surfovať budeme zadarmo, nie? Áno, máme ďalšieho kandidáta, ktorý má na svojich billboardoch internet zadarmo. To je raj pred voľbami, čo všetko sa dá nasľubovať. Internet zadarmo, doprava všetko zadarmo. Bude zadarmo, počúvate, aj vzduch bude zadarmo, aj voda bude zadarmo, ktorá je naša. Všetko bude zadarmo. Úžasné. Konečne sa tí ľudia dočkali. No dočkaj, ale ty si videl ten billboard, čo je akože internet, kde je teraz?
v Karlovej Vsi, v Petržalke, v meste? Tam nie je nič, tam je kandidát na župana, tam nie je žiadne, nič konkrétne. Kandidát na župana, veľká fotka, meno, že kandiduje, a veľké heslo, internet zadarmo. No ale teraz mňa by zaujímalo, lebo tí ľudia, ktorí ho budú voliť, lebo budú ho voliť, ja neviem, či vôbec vedia, čo je internet. Ja myslíš tú cieľovú skupinu? Jeho skupinu, jasne. Myslím, že vedia, lebo minule sa o stúpenec Roxorových tyčí zastával, takže hej? Ten používa internet aj Skype. Ako sa ho zastával, že čo? Že je to pozitívny kandidát, ktorého treba voliť. Neviem, či to myslel ironicky, ale vyzeral presvedčivo, že bojuje za ňo. A ja som vravel tomu Baskiemu, nech sa nestýka s týmito počiatkom a s týmito, potom takto to dopadne, vidíš to. Nadýchajú príliš veľa. Takže tento je pozitívny, Jakubec, aj? Tak keď internet zadarmo, tak ako to je... No neviem, ako je pozitívne, ešte tu mám jednu správu, tá vyšla pred pár hodinami na Independent, na britskom. A zajtra, a tento nie je pozitívny, teda aspoň nie LGBTI pozitívny, zase Trump sa stane, a dávajú mu riadne teda, ako dostáva nakladačku v tom článku, sa stane prvým prezidentom, ktorý bude mať reč na proti LGBT skupiny nejakej, čo majú ročne nejaký summit. Hej. Samozrejme je označovaná tá skupina, počkajte, ja vám to poviem, ako sa volajú, Family Research Council. A oni sú taká ako kresťanská skupina, konzervatívna, hej, oni bojujú v úvodzovkách, alebo robia kampane proti manželstvám rovnakého pohlavia. Tie, ako sa volá, keď to nie je manželstvo, ale nejaký partnerstvo, aj ani to sa im nepáči týmto kresťanom. Adopcie týchto kdejakých horúcich hlav a bojujú proti potratom, proti výskumu týchto stem cell, kmeňových buniek, hej, z embria, pornografie, a bojujú proti rozvodom. A to neviem, ako chcú urobiť. No ale to je jedno. Ale teda tento tam ide a niečo tam predniesie. A už tam bol aj vlani ako kandidát. No a samozrejme Southern Poverty Law Center, keď viete, čo je v Amerike, kto to je, čo to je za slnečkárska organizácia jednoodporná. No a tu už on bol ako, táto skupina bola nazvaná ako proti-gay hate group, ej? Takže hejtovacia skupina, také plné nenávisti sú. No a zajtra tam Trump teda bude rečniť. Mluvo? To bude komentárov, to bude útokov, výpadov, jasné. Bude zase vďačná téma. Zajtra smetieri, kamaráde, majú tému, môžu písať. A tu môžu ťahať až do ďalšej konferencie o rok, keď bude na túto tému, tak tým sa môžu živiť. Ja. No ale už keď si pri tejto oblasti, pri tejto sfére rôznych ľudských chúťok a činností, tak opäť tu máme jedného z našich poslucháčov, ktorý sa aktivizuje v proteste v rámci akcie, ktorá je v podniku Slovnaft, a to erotický veľtrh, ktorý má byť teda v rámci Raffinery Gallery. To je objekt, ktorý je súčasťou Slovnaftu, spoločnosti Slovnaft, a tam je teda naplánovaná táto akcia, len to je dôkaz toho, že žijeme vlastne v systéme, kde je všetko otázkou kšeftu a vlastne falošných fráz. Ale prečo? Čo to je, aká erotická, čo erotická? Erotický veľtrh. Čo to je? Ja som v živote o tom nepočul. No vidíš, tak môžeš navštíviť. Mám ti povedať aj dátum, bude to v novembri. Kedy? Povedz. 4. novembra, keď budú župné voľby. A to ja budem v Bystrickom kraji voliť. No, tak ja nebudem v Bratislave. Možno to ešte stihneš. Odvolíš do obeda a popoludní stihneš ešte. Čiže by som si privstal, o 8 by som odvolil a na obed už môžem v Bratislave šaš. A čo tam teraz? Dobre, OK, už plán si mi teda vymyslel. A čo na takomto veľtrhu máš? Ako čo? Ide, no predáva sa tam čokoľvek v tejto oblasti, len ide o... No počkaj, čokoľvek, aj čabajka. Keby to organizoval nejaký obchod špeciálny alebo nejaký priestor, ktorý je na to určený, ale odohráva sa to teda v Raffinery Gallery. To znamená, že to je objekt, ktorý patrí Slovnaftu, a
je zameraný, teda od roku 2011 funguje a ten projekt je vlastne zameraný na to, aby bol zachovaný industriálny charakter tohto objektu, čiže priemyselný toho veľkého podniku a v tom priemyselnom duchu, a oskutočňujú sa tam kultúrno-spoločenské podujatia. Sú tam rôzne hudobné akcie, sú tam rôzne eventy, prezentácie, semináre a podobne. No a teraz to Slovnáci si povedal, že zarobí. Takto teda dal tento priestor erotickému veľtrhu. Ale s tým teda, že Slovnaft má totiž to svoj kódex, pretože Slovnaft ako podnik je členom skupiny MOL, ktorá má svoj etický kódex, a predsednička etickej rady skupiny MOL, Kristýna Segedy, v tomto kódexe to jasne definovala. Etické správanie je základom dôvery v podnikateľskú činnosť ako aj spoločnosť. Čiže veľmi pekné frázy: podnikanie, spoločnosť, etické správanie. No a keď treba teda na kšeft niečo využiť, tak trošku etika pôjde bokom. A práve preto tento zamestnanec Slovnaftu napísal teda aj podnet a sťažnosť voči konaniu tohto erotického veľtrhu Aerofest v areáli Slovnaftu v hale Raffinery Gallery. A ako zamestnanec Slovnaftu teda žiada vedenie spoločnosti, aby organizáciu podujatia, ktoré sa má konať v areáli, teda znemožnilo, a preto, pretože to hrubo uráža a ponižuje ľudskú dôstojnosť. Takže aby okamžite zrušili túto akciu. Tak to je len ako ukážka toho, že podnik, ktorý sa oháňa etikou a má priestor, kde sú skutočne kultúrno-spoločenské podujatia, no tak v rámci to ešte dobre, no mohla by tam byť konferencia LGBTI, dnes to už je kultúrno-spoločenské podujatie, možno by tam prišiel aj rečniť, aj najvyšší teda predstaviteľ štátu, čo by tiež neprekvapilo. Takže počúvaj, ale keď to robí, keď sa to tam robí v tom Slovnafte, myslíš si, že budú tam vystavovať aj premiéra na benzínový motor? Ček. Motor ček. To už neviem. Pokiaľ zamestnanec uspeje a Slovnaft, a teda sa bude riadiť v rámci tejto podnikateľskej skupiny MOL etickým kódexom, no tak možno to ešte zrušia, ale kto vie, a keď nie, no tak stále máš možnosť presvedčiť sa na vlastné oči. Etika, neetika, podnikanie, dôvera a tak ďalej. Ale keď sa dá zarobiť na erotike, tak prečo nie? No, ja mám pre teba volebný tip, normálne. Ty si začni teraz nadbiehať od tejto chvíle, ak máme túto informáciu, začni si nadbiehať ženy, voličky, pretože v Bratislavskom kraji rozhodnú určite, lebo všetci chlapi budú tam na tom veľtrhu. Tak myslíš, no vidíš, tak možno si podcenil všetkých chlapov, že budú teda takéto živočíšne bytosti a všetci sa tam nahrnú, zastaví sa im prívod krvi do mozgu a nebudú premýšľať, že asi tie voľby sú dôležitejšie. Ale ako to nie je, ten princíp nespočíva v tom, že Talibana teraz sa všetko zakáže. Ide o to, že kde a v akom priestore to je, pretože takisto kdekoľvek na svete, teda v tom západnom svete, máš určité ulice, určité štvrte, určité priestory, ktoré sú vyčlenené na túto formu zábavy. Ale nie, že v podstate tak, ako to u nás bolo donedávna, možno je v novinových stánkoch, keď chodia deti okolo, alebo vystavené všelijaké tieto časopisy, teraz už nie, ale predtým ten boom, ktorý bol v 90. rokoch, sme sa z tej živočišnosti išli zblázniť, ale však to je aj cieľ chlieb a hry. No ale hlavne tu ide o ten princíp, že keď takáto spoločnosť, ktorá sa oháňa nejakou etikou, a keď má takýto priestor, ktorý slúži úplne iným akciám, tak sa prepožičia na niečo také. A ešte jeden taký zaujímavý podnet od nášho poslucháča, tentokrát z Českej republiky. Keď sme hovorili o situácii v Mianmarsku pre niekoho v Barme a o Rohingoch, teda tej islamskej menšine, ktorá má problémy s buddhistami, a došlo teda ku konfliktom armáda versus islamskí povstalci, a samozrejme, že si to odnesú civilisti a masovo utekajú a sú tam rôzne násilnosti, tak správne poukázal na to, že keď na budúce budeme rozoberať tú situáciu v Mianmarsku a s islamistami, teda islamskou menšinou Rohingovia, ktorí utekajú do Bangladeša, že treba sa zmieniť aj o jeho svetosti Dalaj Lámovi, ako druhý najvýznamnejší človek po Havlovi v novodobých dejinách. A predsa aj on očakával, ako náš poslucháč, a je to opodstatnené očakávanie, že Dalaj Láma ako predstaviteľ buddhistov
by sa mal ocitnúť na mieste tohto konfliktu, robiť akéhosi mediátora a tou svojou, ako on pekne píše, nesmiernou vesmírnou autoritou by mal krotiť tie vášne a uhladzovať tento konflikt. Väčšina je tam budhistov a sú v konflikte s budhistami. Ale nič také v médiách nerezonuje, že by prišiel Dalaj Lama zachraňovať túto situáciu a dohovárať budhistom, prípadne moslimom, alebo snažiť sa, aby sa oba tábory na niečom dohodli. To, asi by to bolo ťažké vzhľadom na mianmarskú armádu a vzhľadom na islamských povstalcov a tú situáciu, ktorá je tam už dlhodobo, ale teraz prepukla naplno. Možno, že šance by boli malé, ale predsa len nesmierna vesmírna autorita, ktorej neprekážalo humanitárne bombardovanie a kamarátovi Havlovi nepovedal, že spamätaj sa človeče, čo to Taraš za nezmysly. Takže nič, necítiť ho v tomto konflikte, necítiť jeho vyjadrenia. Jasné, že teraz títo jeho fanatickí stupenci, ktorí by sa tiež v háse hádzali na radšej, pretože oni keď postupujú tú púť, tak sa hádžu celý na zem, potom sa dvíhnú a zase sa o chvíľu hodia na zem. Ale veď však dobre, patrí to k ich náboženstvu. Okamžite akákoľvek kritika Dalajlamu, ja som to zažil, keď som v rubrike Bez masky písal o pokrytectve Dalajlamu, to je všetko čínska propaganda. Všetko je čínska propaganda, všetko je ruská propaganda, americká propaganda neexistuje, pochopiteľne. Ani sionistická propaganda neexistuje, ani neoliberálna propaganda neexistuje, ale hovorím, ten Dalaj Lama nám, aj mne osobne v tom Mianmarsku chýba, rovnako ako nášmu poslucháčovi, pretože naozaj by sa možno nastala nejaká duchovná zmena pod vplyvom tak výnimočného človeka alebo zástupcu teda jeho svetosti na zemi. Ale zdá sa, že Dalaj Lama sa nejako nesnaží uplatniť ten svoj mimoriadny vplyv, aby prišiel medzi svojich, teda medzi svojich budhistov a tú druhú konfliktnú skupinu a snažil sa im vysvetliť, že mali by byť duchovne vyššie a neuchyľovať sa k násiliu. Keby si častejšie cestoval do Južnej Ameriky, tak by si zistil, že nie je Lama ako Lama. Sýria, Irak je téma, Lubo to napísal, že americká fraška, ale je pravda, že za posledné týždne sa Rusi sťažujú a sýrska a vlastne vláda a armáda tiež, že útoky a kdejaké nejaké zbojstva týchto teroristov. Na tieto veci sú využívané priestory alebo oblasti, ktoré sú ovládané alebo týmito Američanmi. Tam, kde to majú Američania pod kontrolou, tam, kde podporujú Kurdov, odtiaľ sa úspešne otočí na sýrskú armádu, tým pádom je to útok na Rusov, na iránske revolučné gardy. Takže vyvoláva sa ten konflikt a pritom sú krytí tí skutoční teroristi a tí skutoční extrémisti, tak ako to Spojeným štátom vyhovuje, preto je to americká fraška, lebo na jednej strane vedú svetovú vojnu proti terorizmu, či vojnu proti svetovému terorizmu, a na druhej strane s nimi kalkulujú, využívajú ich, dávajú im priestor. Takisto je to podnet od nášho poslucháča, ktorý nám na internetovej stránke reagoval na niektoré témy a uviedol, že pozrite sa na Syriu, Irak, žiadalo by si to už určitú analýzu, lebo dlhšie sa o tom nehovorí. Tak áno, podrobnejšie sa o tom sa nespomína, práve to sú dve krajiny, v ktorých sa urobil experiment, čo sa týka vonkajšieho zásahu a rozvrátené sú tieto krajiny, destabilizované odtiaľ utekajú ľudia a to už ako je usmerňovaný tento migrantov je jedna vec, ale tým, že sú tie krajiny destabilizované, tak vzniká veľký nápor, pokiaľ ide o utečencov z týchto oblastí. Takže keď sa pozrieme na Irak, na tú situáciu, lebo vieme, že to je neustály boj s Islamským štátom a ten je aktuálny, pretože tí bojovníci, ktorí sú tam, potom prichádzajú aj do Európy a obšťastňujú nás svojim nábožensko-kultúrnym prístupom. Takže pokiaľ ide o tú situáciu v Iraku, tak sa irácky premiér Haider al-Abadi chválil teda, že Islamský štát v tomto roku bude v Iraku úplne odstránený a je to ďaká teda irackým bezpečnostným jednotkám, ktoré dosiahli úspechy v boji proti Islamskému štátu. Treba uvieť, že áno, iracká armáda teraz v júli dobila späť druhé najväčšie miesto Mosul, ktoré Islamský štát kontroloval viac ako 3 roky. A získala aj späť Tal Afar, aj oblasť Haviach na západe provincie Kirkuk. A Islamský štát tak na území Iraku kontroluje iba mestečko Shirkat v provincii Salahuddin a ešte nejaké 3 mestečka
a niektoré malé oblasti. Takže na jednej strane možno hovoriť o úspechu. Ďalšia vec, ktorá zase ohrozuje Irak a jeho jednotu, je práve referendum o nezávislosti irackého Kurdistanu. A Spojené štáty sa v tomto prípade zastávajú jednostranne Iraku a vyzývajú síce všetky strany k dialogu a zdržanlivosti, ale šéf americkej diplomácie Rex Tillerson vyhlásil, že hlasovanie a výsledky v tomto kurdskom referende nemajú legitimitu a Spojené štáty budú podporovať jednotný, federálny, demokratický a prosperujúci Irak. No, pekná fráza, pokiaľ ide o demokratický a prosperujúci a jednotný, pretože Kurdi celé stáročia bojujú za svoj Kurdistan. Teraz majú ideálnu príležitosť. Najvyššie pomáhajú Američanom v tom ich taktickom boji. Raz, teda v taktickom boji, že raz islamský štát vlastne nepriamo podporujú. Na druhej strane teraz proti tomu boju. Tú frašku si o chvíľu objasníme. A iracká vláda teraz začala prijímať rôzne kroky, ktoré povedú k izolácii kurdskej autonómnej oblasti po tomto referende, pretože väčšina obyvateľov Kurdistanu sa vyslovila za úplnú nezávislosť. Takže na jednej strane je likvidovaný islamský štát, ktorý tam 3 roky úspešne operoval, na druhej strane sa tu rodí Kurdistan a opäť ďalšia destabilizácia v rámci Iraku. Ale Tillerson je presvedčený, že Irak vlastne tak, ako ho vlastne od roku 2003 úspešne rozvratili, je dnes jednotný, federálny, demokratický a prosperujúci. A to, čo sa deje v Iraku, samozrejme súvisí aj so Syriou. A počkaj, vedia to Iračania, povedal im to niekto? Že sú federálni, demokratickí a prosperujúci a jednotní. Neviem, lebo množstvo tých utečencov je aj z Iraku, ktorí prichádzajú. Ja neviem, asi to správne nechápu, ale som to nevysvetľuje dosť jasne. Prečo by sa z jednotného, federálneho, demokratického a prosperujúceho štátu utekalo v masovom meradle? To neviem raz pochopiť. No možno preto, že tie sociálne dávky a možnosti v Nemecku sú podstatne vyššie, no ale tak sa budeme presúvať do najbohatších štátov, čiže všetci by sme sa mali teda, ako to hovorím, vrhnúť do Škandinávie, prípadne do Švajčiarska, prípadne na Nový Zéland, prípadne do Austrálie a do týchto teda prosperujúcich a fungujúcich spoločností masovo sa vrhnúť, prípadne ich rozložiť. Ako nádherná perspektíva. No ale vrátime sa teda k Blízkému východu a Strednej Ázii, pretože pokiaľ ide o Irak a Sýriu, to, čo sa odohráva v jednej aj druhej krajine, spolu úzko súvisí. A to, čo si uviedol na začiatku, Rusi prišli s tým, že Spojené štáty zámerne obmedzujú útoky na radikálov v Iraku, aby im umožnili presunúť sa do Sýrie a spomaliť tak boje v Sýrii. To tvrdí oficiálne Ruské ministerstvo obrany. A Rusko sa totiž samozrejme bojuje na strane sýrskej armády proti radikálom a pomáha sýrskej armáde. A podľa ruského ministerstva americké letectvo obmedzilo výrazne svoje operácie v Iraku v septembri, keď sýrska armáda s podporou ruskej začala dobíjať späť východnú provinciu Dair az-Zaur. A ako uviedlo aj ministerstvo vyhlásení, všetci vidia, že koalícia, ktorú Spojené štáty vedú, predstiera, že bojuje proti islamskému štátu, najmä v Iraku. A to obmedzenie operácií v Iraku amerických viedlo k tomu, že tí radikáli vo veľkom počte sa presúvajú z irackého pohraničia do tejto provincie Dair az-Zauru a snažia sa teda zaujať pozície po zdĺž ľavého brehu rieky Eufrat. A to žiadal ruský minister obrany Igor Konašenkov s tým, teda, že koalícia a Pentagon by mali vysvetliť tento postup, pretože to je zmena taktiky vlastne v tom zmysle, že chcú operácie v Sýrii podporované ruskou armádou čo najviac komplikovať a vlastne získať sýrske územie východne od Eufratu. Alebo je to majstrovská taktika, ako dostať teroristov z islamského štátu z Iraku do Sýrie a do palebného poľa ruskej armády, si kladie otázku. Ako vlastne spolupracujú s Rusmi, lebo oni ich presúvajú do tej oblasti, kde bojuje sýrska armáda a ruské jednotky a vlastne ich dávajú na dostrel. Čiže to vyzerá, ako keby spolupracovali. Alebo naopak, čo najviac sú stiažiť postup rusko-sýrskych a iránskych síl. A pokiaľ ide o ruské stanovisko, tak sýrski vojaci sa snažia vytlačiť islamský štát z mesta Majadin, ktoré leží na Eufrate, ale islamský štát
namiesto posielať neustále ďalšie a ďalšie posily, ktoré práve do Sýrie prúdia z Iraku. Situácia je taká, že pri tej súčasnej operácii v meste Mayadin denne lietajú ruské lietadla v priemere na asi na 150 útokov na pozície Islamského štátu a v rámci Sýrie už Islamský štát prišiel o všetky svoje zdroje finančné, pokiaľ ide o nákup zbraní a munície, aj pokiaľ ide o nábor nových členov. Ekonomická infraštruktúra Islamského štátu bola v Sýrii zničená a Islamský štát už ani nemôže získavať ďalšie peniaze predaja ropy. No ale do tohto Mayadinu, ako spomíname, sú stále prichádzajú noví a noví bojovníci, najmä cudzinci, ktorí predtým bojovali v Iraku. A ten vývoj je taký, teda, že naozaj v tom septembri 2015 ruské letectvo vlastne zachránilo sýrskeho prezidenta Bašara Asada a vďaka ruskému zásahu sa zastavil postup týchto islamských extrémistov a teroristov a fanatikov v tom postupe na západ krajiny. No ale tá pôvodne krátkodobá intervencia Ruska sa už ťaha tretí rok a dnes je v Sýrii odhadom asi 4 až 5 tisíc ruských vojakov, lietadla, tanky, raketové systémy, tie sú tam na desiatky. Je síce utajovaný ten počet mŕtvych, ale údajne ich je viac ako 40 za tie 3 roky. Ale okrem toho, nielen ruskí vojaci sú v Sýrii, teda, ktorí tam bojujú. Sú tam teda aj v tom zmysle, ako majú Američania kontraktorov, tak sú také žoldnierske armády, teda platení bojovníci, ale aj z presvedčenia, ale aj platení pod názvom Slovanské sily a Wagnerov prápor, nemecký názov, ale sú to ruskí bojovníci, ktorí sa zúčastnili niekoľkých ťažkých bitiek, napríklad o mesto Palmíra alebo teraz Dair az-Zaur. A tam sú ruskí veteráni, ktorí bojovali v rôznych vojnách, ale aj účastníci vojny teraz na východnej Ukrajine. Najnovšie tí dvaja zajatí Rusi na tom videu Islamského štátu sú pravdepodobne, to nie sú ruskí vojaci, ale sú práve z týchto skupín, buď Slovanské sily alebo Wagnerov prápor, ktorí tam bojujú. Tých je asi 3 až 4 tisíc, čiže pomaly toľko ako vojakov. A strat majú okolo asi 100 bojovníkov z týchto síl zahynulo. Takže taká situácia je, pokiaľ ide o tie bojujúce jednotky v Sýrii. Ale teraz sa vrátime teda k tej fraške, čo tam predvádza koalícia, ktorá bojuje proti terorizmu, pretože taký zvláštny prípad sa stal v Sýrii, v takej zóne, kde by nemali byť teda žiadne boje. To je zóna deeskalácie, čiže tam by nemali byť nejaké jednotky a nemali by byť boje. Tam sa odohralo to, že Američania majú takú zónu, ktorú kontrolujú. AT-TANF. A z tejto zóny, ktorú kontrolujú Američania, zrazu prišlo 600 bojovníkov a dostali humanitárnu pomoc v obciach, ktoré sú kontrolované spiacimi bunkami zakázanej organizácie Al-Nusra. To sú tí najväčší fanatici. Predtým boli pri Al-Kaide, teraz sú v rámci Islamského štátu. To teda zdrojom je ruské ministerstvo obrany, generálmajor Konašenkov. A podľa jeho slov v októbri vyšla takáto skupina na terénnych vozidlách, organizovaná asi 600 bojovníkov, ktorí mali základňu v utečeneckom tábore Rukban. A 300 kilometrov prešli, aby cez bývalé colné miesto Tafaz na sírsko-jordánskej hranici prešli do južnej zóny, ktorá má byť teda bez nejakého napätia. A zhodou náhod v rovnakej dobe do tejto zóny vošli dve kolóny aut s liekmi a potravinami pre miestnych obyvateľov. Jedna kolóna mala 30 tón, druhá mala náklad 60 tón. A celá tá humanitárna pomoc a hlavne lieky boli vyložené z týchto aut a boli u bojovníkov, ktorí prišli z AT-TANF. A tie obce sú zároveň, podľa týchto spravodajských informácií, sú pod kontrolou tých buniek Al-Nusra. Teda 600 bojovníkov, ktorí prišli z USA kontrolovanej zóny, s týmito bunkami, ktoré sú tam, asi nebojovali o lieky a potraviny, ale dohodli sa a dostali tú pomoc. Tak to je zvláštne, že Spojené štáty, ktoré bojujú proti teroristom a zároveň kontrolujú oblasť, kde sú títo povstalci protisýrsky, ako oni tvrdia umiernení, a delia sa o lieky a o potraviny s tými najhoršími teroristami. Američania sa na to prizerajú. A potom je tu ďalšia taktika, a to je, že
Tí sýrskí povstalci, ktorí sú podporovaní Spojenými štátmi v tej provincii Deir az-Zaur, ostreľujú sýrske vládne jednotky. A tie incidenty sa opakujú. Už teda Rusi zaujali stanovisko, že aj oni uskutočnia patričné kroky a varovali Washington, pretože sýrske vládne sily sa dvakrát stali terčom delostreleckých útokov, ktoré práve prichádzali z východného brehu rieky Eufrat, kde sú tie arabsko-kurdské sily SDF a špeciálne jednotky Spojených štátov. A odtiaľ prichádza streľba, ktorá teda zasahuje pozície sýrskej armády. A na to teda Rusko reagovalo, že tieto miesta, odkiaľ prichádza tá streľba, tak budú zasiahnuté všetkou dostupnou vojenskou technikou. No a Rusi už viackrát obvinili týchto sýrskych rebelov z útokov vlastne na sýrskú armádu s tým, že oni vlastne spomaľujú ten boj proti Islamskému štátu okolo Eufratu. A tie arabsko-kurdské sily podporuje medzinárodná letecká koalícia pod velením Spojených štátov. A oni podnikajú práve operácie na tom východnom brehu rieky Eufrat. A tieto kurdské sýrske obranné sily SDF, ktoré nie sú podporované Asadovou vládou v Damašku, ale Pentagonom, izraelskou armádou IDF, teda obrannými silami, a všetkými tými silami, ktoré sú proti Bašarovi Asadovi, tak teraz ovládli a kontrolujú kľúčové sýrske náleziska plynu, ktoré patria texaskej spoločnosti Conoco Oil Company. A západné médiá to teda prezentovali, tú operáciu v duchu, že sýrske sily podporované Spojenými štátmi majú opäť v rukách to, čo vlastne Islamský štát, teda ťažobné kapacity Conoco na produkciu plynu v ropnej oblasti, tam, kde sa snaží sýrska ruská armáda vytlačiť extrémistov, a že pripravili tak radikálov o dôležitý zdroj príjmov tým, že ovládli teda tie kapacity, ktoré sú na produkciu plynu. Ale za týmto vyhlásením sa skrýva niečo iné. Pretože ako na začiatku som uvedol, je v tom zainteresovaný Pentagon a takisto Pentagon mal vplyv aj na týchto islamistov, ale aj na tieto kurdské síly SDF. A tú provinciu Deir az-Zaur a jej ropné polia a náleziska plynu okupoval Islamský štát od roku 2014. Tým pripravil Asadovú vládu o jeden z dôležitých zdrojov príjmov a ovládal tak zdroj, energetický zdroj dôležitý pre krajinu. Ruské ministerstvo obrany zverejnilo v septembri letecké snímky, ktoré ukazujú výzbroj špeciálnych síl americkej armády v miestach severne, teda od toho mesta Deir az-Zaur, kde pôsobia bojovníci Islamského štátu. Tie fotografie ukazujú, že jednotky americkej armády umožňujú voľný priechod tým kurdským sýrskym demokratickým silám cez bojové pozície teroristov z Islamského štátu. Takže jednotky arabsko-kurdské, ktoré sú pod kontrolou Američanov a Pentagonu, sa prechádzajú po ľavom brehu rieky Eufrat bez toho, aby proti ním bojoval Islamský štát. Tak potom proti komu Američania vlastne bojujú, keď oni vlastne dokážu zabezpečiť to, že teroristi z Islamského štátu neostreľujú Kurdov, ktorí sa tam pohybujú a majú bojovať proti Islamskému štátu, ale úspešne bojujú proti sýrskej armáde. Takže tieto dvojité štandardy americké v boji proti terorizmu vlastne aj vedú k tomu, že zvyšujú hrozbu pre ruských vojakov. Američania v tejto taktike idú ešte ďalej, pretože sa teraz snažia označiť iránske revolučné gardy na zoznam teroristických skupín. A z týchto pozícií to znamená, že chcú narušiť tú spoluprácu, ktorá je medzi Rusmi, sýrskou armádou a iránskymi revolučnými gardami, ako sa vyjadrili teda aj na Ruskom ministerstve zahraničných vecí. Oni všetci spoločne bojujú, teda vedú smrteľný boj so spoločným nepriateľom, teda teroristickými skupinami. A Američania to rozdelia tak, že iránske revolučné gardy označia za teroristov. Nie to, že umožňujú tam Islamskému štátu, raz ich zásobujú, potom aby boli ticho, potom aby umožnili prechod Kurdom, potom aby ich pekne navnadili na ostreľovanie sýrskej armády a ruských pozícií. A to je taktika teda rozoštvať a vyprovokovať protiakcie, pretože keď začlení Washington alebo označí iránske revolučné gardy na zoznam teroristických organizácií, tak jasné, že Iránci nebudú s týmto súhlasiť.
A vodca iránskej revolučnej gardy Muhammad Ali Jafari už povedal, že v takomto prípade sa bude garda správať k americkej armáde rovnako ako k silám teroristickej organizácie Islamský štát. No a to môže nastať pekná mela, pretože iránske revolučné gardy si podajú Američanov, tí tam majú Kurdov, do toho majú Islamský štát, proti ktorému bojujú. A všetko sa to zdá, že je to navzájom prepletené, aby sa viedla zástupná vojna medzi Ruskom a Spojenými štátmi v tom duchu, že na jednej strane sýrska armáda, Bašar Asad, ruské jednotky, ruské teda dobrovoľné prápory, ako je Wagnerov prápor a slovanské sily, iránske revolučné gardy, ale všetci tí bojujú proti tomu Islamskému štátu, o ktorom hovoríme, že predstavuje teroristické nebezpečenstvo. A Američania v pozadí pohybujú tými figurkami raz Islamským štátom, raz kurdskými bojovníkmi, aby teda v rámci tej ich spolupráce a poskytnú zásoby zase ďalším rebelom v tých oblastiach, kde je An-Nusra, čiže opäť teroristi a fanatici, ktorí odrezávajú hlavy. A je zaujímavé, že nechajú cez svoje územie chodiť Kurdov, nechajú prísť ďalších povstalcov sýrskych, aby si zobrali lieky a potraviny a dohodnú sa s nimi. A Pentagon týmito figurkami takto hýbe, aby tú Sýriu rozkladal a vťahoval Rusov, sýrskú armádu a iránske revolučné gardy do stále väčšieho a väčšieho konfliktu. Tak čo je to za frašku? To je čo za boj proti teroristom? Pretože keby sme uvažovali reálne, triezvo a logicky, no tak by sa mali Rusi a Američania spojiť v tomto boji proti Islamskému štátu a spolu teda aj so sýrskymi silami jednoducho oslobodiť Sýriu a Irak od Islamského štátu. Ale nie, oni od začiatku s Islamským štátom kalkulujú v tých oblastiach, aby destabilizovali a vťahovali do konfliktu Irán a Rusko, pretože tí zase nebudú pasívni a nenechajú Sýriu rozložiť a padnúť, pretože tak si to zaumienili Saudi, Američania. No, Islamský štát je dieťa viac menej Clintonovej. Pravda je, že 8 rokov Obama veľmi neúspešne, ale predstieral, že Američania bojujú proti týmto teroristom. A vyzerá to, že Trump v tom pokračuje. Áno, evidentne. Nič sa nemení. No dobre, dajme si prestávku a potom sa pozrieme teda na pani Hillary. Tak vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Ľubo? Tak sa pozrieme na Hillary. Keď sme už teda boli pri americkej zahraničnej politike a to vlastne, že sa v podstate v tomto smere nič nezmenilo a v súvislosti aj s americkou scénou hovoríme o tom, že je jedno, či je tam demokrat alebo republikán. Vždy sú to figurky Deep State. Len teraz nastala taká zaujímavá situácia, že aj v Deep State sú rôzne skupiny a jedna z tých skupín uprednostňovala Trumpa a jedna uprednostňovala Clintonovú a nastal teda ten rozpor, aký nastal. Ale Clintonová bývala teda kandidátka na post prezidentky, z tej svojej poražky sa nie a nie spamätať a hľada za každú cenu nejakého vinníka. Čo nepovedala ona, že ten najväčší kriminálnik Putin za to môže, že prehral? Jasné, no kto iný? Nie, že ona, že sa odhalili jej podvody, jej neschopnosti a jej špinavosti, ale to, že niekto iný to spôsobil. Lebo keby bola počestná, nevinná politička, ktorú intrigami odstavili od takého dôležitého postu, kde by ona dokázala veľa pozitívneho pre svet aj pre Ameriku. Ale táto vojnychtivá fanatička. Tak to, ale úplne úprimne, lebo na začiatku musíme povedať, že ak teda ona chce ukazovať, stará mama, na niekoho prstom, tak na koho by mohla eventuálne ukázať, bol Assange, ale nie Putin. Tak v prvom rade by musela, keby mala trošku sebareflexie, ukázať na seba. No to je, nie, tak hlboko som nerozmýšľal. Nie. Áno. Keby ju len diskreditovali, že si vymysleli na ňu niečo, že sa ju snažili len za každú cenu ako očierniť. No ale tie činy a jej správanie o niečom vypovedajú, takže dopadla vlastnou vinou tak, ako dopadla. No poďme jej názoru, samozrejme. Za všetko môže Putin, lebo vlastne Putin sa chcel pomstiť za zrútenie Sovietskeho zväzu a rozšírenie NATO, tak preto to spáchal a navyše to išlo v prípade Putina o osobnú urážku teda z jej strany. V rozhovore pre Sunday Times Hillary Clintonová pripúštila jednu jedinú vec, že je zodpovedná za to, že nemohla prísť na to, ako poraziť Trumpa. A dokonca tvrdí, že ju ani netrápi, že s kým, že prehrala, ale skôr to, s kým vlastne prehrala.
A oháňa sa tým, že aj keď mala rozpory s Georgeom Bushom, ale pochopila jeho svetový názor. To je zaujímavé. No ten tam, bol správny, nie? Veď mali taký istý. Veď boli figurky toho istého Deep Stateu, len jeden za republikánsku stranu, druhý za demokratickú. Tak ona sa oháňa tým, že aj keď mala rozpory s Georgeom Bushom, ale pochopila jeho svetový názor. A jeho otca poznala, veď rovnaká figurka. Ale že teraz je teda nešťastná z tej porážky, pretože od toho, od Trumpa myslí, od toho, koho sme si vybrali. Ona napísala knihu, čo sa stalo, a z tej porážky obvinuje Trumpa, americký volebný systém. Dovtedy bol správny, len teraz, áno, ten zbor voliteľov a tým, že tých, reálne tie čísla boli vyššie pre Clintonovu, ale v rámci amerického volebného systému rozhodoval zbor voliteľov, kde na tom bol lepšie Trump, tak ho museli zvoliť. Fake news. Ja som si myslel, že keď dvakrát vyhral Obama, že ten systém bol dobrý teda. No veď práve, vždy bol dobrý a zrazu nie je dobrý. Veď od začiatku bol ten systém chorý, tak ho mali zmeniť. Len dokedy ten systém schváľoval ich figurky, tak bol v poriadku. Aha, zrazu nie je správne, lebo sa dostala iná figurka, s ktorou teda nerátali, ktorá mala byť len ako na spestrenie alebo do počtu. Ona hovorí o fake news, ale jasné o tých, ktoré sa šírili prostredníctvom sociálnych sietí a rôznych tých zásahov, ktoré uskutočnil no kto iný ako Vladimír Putin a ktorého Clintonova nazýva skutočným zločincom. Tým teda, že viedla ho pomsta za zrútenie Sovietskeho zväzu a za rozšírenie NATO. A podľa Clintonovej vlastne tá americká politika demokratizácie, nie expanzie a ovládnutia sveta v mene svojich záujmov, a ochrany bývalých sovietských štátov, ochrany, čiže pretvoriť na poslušné satelity, sa v 90. rokoch Rusku nepáčila, pochopiteľne. Tak, ako by sa nepáčilo Američanom, keby niekto vošiel do ich sféry vplyvu a ovplyňoval tie krajiny a húckal ich proti Spojeným štátom. Zažili jedine Kubu, aj z toho boli na nervy a pomaly z toho bola svetová jadrová vojna. No a jasné, že to súvisí s tým, od oktobra minulého roku, ako je oficiálne obviňované Rusko, že preniklo do serverov americkej demokratickej strany a vlastne Moskva tým zasahovala do volieb. A jasné, Sunday Times píšu ďalej s tým, že pomocou aj informačných prostriedkov ako RT a Sputnik, neskôr sa k tomu dostaneme, a ruských trolov sa šírili lživé správy s cieľom poškodiť kampaň Clintonovej. A Clintonová prahne po pomste, keď teda povedala pre tieto noviny britské, že ten zásah Ruska do prezidentských volieb, že zatiaľ žiadna krajina nebola schopná zaútočiť na USA a vyvlieť sa z toho s takými malými následkami. A čo by chcela? Rozputať vojnu? Alebo čo si myslíš, že nejakými sankciami akože úplne položí Rusko na kolena? No, na druhej strane to, čo sme hovorili na začiatku, mala by sa pozrieť na seba, pretože sa ukázalo, že vedenie demokratickej strany aj Clintonová pracovali pekne na tom, aby zdiskreditovali svojho konkurenta v rámci demokratickej strany, Bernieho Sandersa. No ale ten bol tak poplatný, že aj keď vedel, že ho odstavili špinavými spôsobmi, aj tak vyhlásil lojalnosť Clintonovej. A to sú už vysoké politické hry, takže darmo, že bude mať nejaký program, hlásať niečo iné, ale jasné, že pochopil, že teda niekto už bol vybraný a on nemá čo zavádzať, tak radšej sa prispôsobil. Ale to svedčí zase o jeho postoji. A jasné, že žiadna sebareflexia Clintonovej ani demokratickej strany, prečo vlastne prehrali voľby, pričom aj americkí analytici, tí, ktorí nepodľahli hysterii proti ruskej, poukázali na to, ako mala zlú kampaň, ako sa zameriavala na zahraničné otázky a aj na to, ako Trump vlastne bodoval kritikou ekonomických a sociálnych pomerov v Spojených štátoch. No ale napriek tomu, čo tvrdí Clintonová, ani po roku sa nepodarilo predložiť skutočné dôkazy o vine Ruska a o zločinoch Putina. No a v rámci týchto vzťahov, nielen, že Clintonová je teda smutná a zúri a nadáva každý, kto nesúhlasí s jej názorom, je buď hlupák alebo zločinec, tak ale to napätie medzi Moskvou a Washingtonom, napriek tomu, že je tam Trump, no ale je tu predsa len kongres, zástupcovia v ňom, samotná republikánska strana Deep State, takže si absolvovali Moskva a Washington už tú sankčnú a diplomatickú vojnu. No a teraz je mediálna vojna a s tým termínom zahraniční agenti.
pretože Russia Today a Sputnik majú byť potrestané Bielým domom, pretože tieto dve médiá chcú zaradiť do tzv. Zoznamu zahraničných agentov a skomplikovať im tak činnosť na území Spojených štátov. A sú americkí politici, ktorí dokonca vyzývajú úplne zakázať činnosť týchto dvoch médií na území Spojených štátov. Čo keby u nás boli fanatici, ktorí chcú zakázať Reuters, CNN alebo BBC. To sú najobjektívnejšie spolu s RTVS, ktorí sa nemýlia a prinášajú skutočne len a len najobjektívnejšie spravodajstvo. Hlavne renomované a spoľahlivé zdroje. No a Moskva upozornila Washington, že bude recipročne robiť rovnako takéto kroky, aké zase Spojené štáty podnikajú proti Rusku, a ministerstvo spravodlivosti Ruska už niektorým americkým médiám oznámilo, tým, ktoré pôsobia na území Ruska, že môže ich zaradiť do zoznamu zahraničných agentov. A na tej čiernej listine môžu byť také médiá ako Hlas Ameriky, Rádio Sloboda, Faktograf, Krim Reálii, Rádio Sloboda v Tatarčine, Kaukaz Reálii, Idel Reálii. To sú všelijaké takéto zdroje. A to sú americké alebo americko-ruské médiá, ktoré pôsobia v Rusku. A dá sa to teda uskutočniť tak, že sa zníži počet akreditovaných novinárov v Rusku, daňové kontroly, previerky dodržiavania pracovnej legislatívy. A ešte do toho môže zasiahnuť ruská prokuratúra generálna, ktorá môže teda obviniť médiá, že sa miešajú do vnútorných záležitostí Ruska, vyhlásiť ich za neželané organizácie a zakázať im činnosť na území Ruska. Ale zase na druhej strane, teraz, tento týždeň, Rusko stiahlo výhrady proti americkej spravodajskej televízii FNN, Fake News Network, alebo CNN International, a povolilo naďalej, že môže v Rusku vysielať. A existuje taká agentúra, ktorá sa hovorí, že je cenzorská, Roskomnadzor Ruska, ktorá oznámila teda, že televízna stanica odstránila nedostatky, ktoré boli predmetom kritiky. Ale detaily sa nedozvedel Reuters ani od CNN, ani od tejto agentúry Roskomnadzor. No a tento ruský úrad dal CNN lehotu teraz do stredy, aby zistené nedostatky odstránila. Ale čo tá televízna stanica porušila, nie je z toho vyhlásenia jasné. No, podľa niektorých ruských médií problém bol v tom, ako CNN prezentuje svoje vysielanie pred ruskými divákmi. Totižto tento rok v máji to bolo sa CNN spoločne s rozhlasovými stanicami Rádio Sloboda a Hlas Ameriky stali terčom kritiky v ruskom parlamente a podľa niektorých ruských politikov sa americké médiá snažia spochybniť ruský volebný systém a jeho demokratickú podstatu. A aj Putin koncom septembra, keď bola porada Bezpečnostnej rady, sa posťažoval na tlak, akému sú vystavené zase ruské médiá v zahraničí. Nemenoval štáty, ktoré teda podľa Kremľa na ruské médiá tlačia, ale je to jasné. Pozrieme sa do Spojených štátov. Šéfredaktorka ruskej stanice Russia Today, Margarita Simonianova, hovorí o tom, tvrdí teda, že Russia Today možno ukončí svoje vysielanie v Spojených štátov vzhľadom na tlak amerických úradov na túto televíznu stanicu. V najhoršom, ako ho uviedla v rozhovore pre ruské médiá, v najhoršom scenári opustíme americké územie a nebudeme tam vysielať. A potom v takomto najhoršom scenári Rusko nastaví rovnaké meradlo vo vzťahu k americkým médiám, čo by som nechcela, pretože som novinárka. V skutočnosti nás vyháňajú z krajiny, vytvárajú podmienky, za ktorých nebudeme schopní pracovať. A to je tá vychvaľovaná sloboda prejavu. Prečo to robia? Pretože veria, že prezentujeme iný uhol pohľadu, čo malo vplyv na výsledok ich prezidentských volieb, sa vyjadrila Simonianova. A americká, čo teda robia teda Russia Today? Americká spoločnosť Twitter napríklad zablokovala v súvislosti s vyšetrovaním ruského vplyvu na prezidentské voľby v USA viac ako 200 účtov napojených na Rusko, čo sa dotklo aj RT. A pretože podľa oznámenia spoločnosti Twitter na politickú reklamu na Twitteri RT minula $274,000 a propagovala údajne vyše takmer 2000 tweetov, ktoré cielili na americký trh. No ale podľa riaditeľky RT išlo o bežnú reklamnú prax. Ako sa vyjadrila, Rusko aj naše médiá dodržiavajú všetky pravidlá a normy, ktoré vychádzajú z medzinárodného súhlasu ohľadne slobody slova a prejavu. A
Spor vlastne vypukol tento mesiac, keď ruská televízna stanica, teda Arty, ktorá vysiela v šiestich svetových jazykoch, dostala od ministerstva spravodlivosti amerického list, ktorom sa musí prihlásiť na úrad na registráciu cudzích agentov, FARA, pokiaľ teda chce pôsobiť na území Spojených štátov. A tento úrad na registráciu cudzích agentov, FARA, vlastne dozerá na to, aby cudzia propaganda neohrozovala verejnú mienku. No a Kreml považuje túto žiadosť o registráciu stanice Arty ako vyslovene nejakú selekciu, že si vybrali konkrétne, pretože ide o ruskú stanicu, a politicky motivované konanie, ktoré vlastne chce obmedziť ruské médiá, čo v podstate odporuje tým americkým princípom o slobode slova a prejavu. Pretože recipročne, nečudo potom, že recipročne budú Rusi uplatňovať tieto kroky a jasné, že budú odsudzovaní, že sú cenzory, ale podľa takéhoto prístupu by, ktorá, však vieme, že je to v Izraeli, takisto títo cudzí agenti a hlavne mimovládky, ktoré dostávajú peniaze zo zahraničia, takisto by sme si mohli povedať, že taká televízia Markiza CME je takisto, keďže vlastníkom je CME, Central Media Enterprises, ktorý patria pod Time Warner, je tiež potom vlastne cudzí agent. A koľko týchto médií, ktoré pôsobia a majú našich vlastníkov, by sme takisto mohli podľa ich vysielania označiť za cudzích agentov, pretože vykonávajú rovnakú činnosť. Ale to je teda naša scéna. Ale pokiaľ ide o tie problémy s televíziami a charakterom ich vysielania, no tak majú Američania aj na vlastnej scéne taký mediálny poprask. Teraz práve, keď vlastne prezident Donald Trump navrhol odobrať licenciu sieti televíznych kanálov NBC, pretože šíria nepravdivé správy. Aj ďalším vravel, že sa pozrie na tie licencie. No? Áno, áno. No a teraz sa to týka teda hlavne tej siete, lebo to nie je jeden kanál, to je sieť televíznych kanálov NBC. Ale to vyhrážanie sa zrejme nebude účinné, pretože neexistuje žiaden federálny úrad, ktorý vláda kontroluje a ktorý by vydával licencie televíznym sieťam. O to lepšie je to ošetrené na Slovensku. Tak, je to bezpečné. Tuto majú úplne pod kontrolou. Tu by mohol zrušiť každého, koho by chcel. Tak. No a Trumpa vlastne pohoršilo to, keď tento týždeň vlastne televízia NBC News vypustila takú informáciu do sveta. On to uviedol na Twitteri, ako klamárska NBC News si vymyslela správu, že chcem 10-krát navýšiť jadrový arzenál USA. Je to číra fikcia, čo mala ponížiť. NBC rovná sa CNN. Napísal to teda na Twitteri a priradil vlastne k sebe tieto dva spravodajské kanály, ktoré ho neustále kritizujú. A ešte v ďalšom tweete teda napísal, že televízne správy sú stranické, skreslené a falošné. Nehovorí o našich televíziách, no, ale podobá sa to. A že ich licenciu treba spochybniť a v prípade potreby zrušiť. Lenže, ako uvádza aj server Politico, v tomto prípade opodstatnenie, ako by chcel Trump zrušiť licenciu tejto sieti NBC, pretože v Amerike je telekomunikačný regulátor FCC, ktorý vydáva vysielacie licencie, ale priamo televíznym staniciam, nie televíznym sieťam. Lenže NBC ako firma prevádzkuje niekoľko licencovaných staníc a svoje programy poskytuje aj staniciam s inými vlastníkmi. Čiže ešte jeden televízny kanál by mohli, ale celú sieť zatiaľ nič také sa nestalo a právne sa zrejme ani nemôže stať, takže odobranie licencie televíznemu kanálu je v Spojených štátoch krajne neobvykle a možné dôvody sú veľmi obmedzené. Podľa expertov je prakticky jediným možným predpokladom závažný trestný čin. No ale to by sa museli dopustiť trestného činu. Len preto, že No problém je... Až mi zabehlo z tejto americkej situácie, ale už je to vyriešené. Problém je v tom, že oni tých, ktorí viete po anglicky a sledujete to, ako to, čo robia, čo robí Washington Post, New York Times, CNN a NBC, ale hlavne CNBC, dokonca už aj Fox samozrejme, ono to je až nehorázne. Toto napríklad, čo tam robia, to sa ani tí slovenskí prestitúti nedovolia. Naozaj nie.
tak sú pre nich nedostižným vzorom. Ale presne o to ide, že keď sa nedopustia trestného činu, to, že sú stranícky, že skreslené falošné informácie, to žiaľ nie je trestný čin, takže s tým sa nejako nedá narábať. Takže aj keď Trump teda popísal tú situáciu ako praktický krok, ako im odobrať licenciu, to žiaľ nie je reálne v tomto štádiu. A ako to funguje v médiách, my už minule si naznačil s tým prejavom, ktorý mal vlastne šéf najväčšieho európskeho vydavateľstva novín, Axel Springer, Matthias Döpfner, ale treba si ho zopakovať, pretože treba sa k nemu vrátiť. Ten sa týka vlastne cenzúry, mlčania o určitých veciach, o tej stranickej službe. Týka sa to síce nemeckej scény, ale môžete si to aplikovať, že je to veľmi podobné na ktorúkoľvek krajinu, či je to u nás, či je to na západe. Len si musíte dosadiť iného politika, inú tému, ale takto to funguje. Takže tento šéf Axel Springer, Matthias Döpfner, vlastne prehovoril, a okrem toho, že je šéfom vydavateľstva, tak je prezidentom Nemeckej asociácie vydavateľov novín. A v septembri mal taký prejav v Stuttgarte, kde sa konal mediálny kongres a tam hovoril o nutnosti zachovať nezávislú tlač a potrebe fungovania pluralitnej spoločnosti. A tým sa pustil aj nepriamo do kritiky Angely Merkelovej a jej nakloneným verejnoprávnym médiám a v súvislosti s tým aj do moslimov. Nemal tento problém. Vieme, že verejnoprávne médiá sa prispôsobia, raz slúžia takému premiérovi, raz onakému. Keď sú tam zohratí ľudia, tak je to zase Lipšicové stádo, ako bol Diko a spol a Mika a podobne. No a jednoducho prisluhujú namiesto toho, aby boli najobjektívnejší. No a Döpfner, teda Matthias Döpfner, šéf Axel Springer a prezident Nemeckej asociácie vydavateľov novín, skonštatoval, že v súčasnom Nemecku, môžete si odmyslieť Nemecko, sa prispôsobuje väčšina netolerantnej menšine a po celej krajine bujnie náboženská nenávisť. U nás, dajme tomu, treťosektorová. A to je teda citát jeho. Všetko začína rozhodnutím vyradiť bravčové meso z jedálničkou na školách a pokračuje cez každodenné vyhrážanie sa Židom a otvoreným antisemitizmom. Islamský teror sa stal súčasťou našich životov, narasta násilie, najmä voči ženám. No, tým, že sa zaštítil, buď mu išlo práve len o to, alebo tým, že sa zaštítil, že ide o vyhrážky Židom a otvorený antisemitizmus, to už je silný politický náboj, pretože keby len povedal voči Nemcom, tak možno by to nemalo takú váhu, ale keďže to tam podsunul, môžeme zase rozoberať, kde to všetko vzniklo a v čom to pramení, ale jednoducho použil tento silný argument, takže ťažko môžu najsilnejší argument. Áno, najsilnejší tým pádom je vonku z antisemitizmu, lebo bojí sa, že nie, že to škodí celému Nemecku a nie, že nemeckému väčšinovému národu, ale vlastne to ohrozuje Židov a presadzuje antisemitizmus. Čo ale vlastne svojím spôsobom to je pravda, však ano, pozri samozrejme. Sa na britských a francúzskych Židov, ako utekajú stadiaľ, boja sa, nieraz boli reportáže o tom, články, že majú naozaj strach a majú aj dôvod, lebo deti majú bité a šikanované v škole a neviem čo. A ono to začína. Na školách, kde je väčšinou teda prisťahovalcov, väčšinou arabských detí. No buboši, aj tieto židovské deti. No ale teraz je otázka, že kam až je ochotný za sionizmus a jak veľmi je ochotný obetovať ďalších svojich ľudí, len aby dosiahol svojho. Pretože to, že je tu takáto situácia, môžeme vďačiť sionistom. V prvom rade, hlavne tá tolerancia, multikulty, tam sú bohato zastúpení. Tuto presadzovali, aby sme boli takýto otvorená spoločnosť a prijímali ich medzi seba. No a teraz ich je tu plno. Sú druhej, tretej generácii. A to, čo spomínaš, to bol teraz nedávny prípad, 10-ročné židovské dievčatko, ktoré mlátili a šikanovali a v škole, kde chodilo, bolo smrť Židom, nech žije Palestína a podobne. No a to je ten problém od 48., keď vznikol izraelský štát, ale nie len to predtým, lebo vždy títo zastanci sionizmu sa okamžite začnú, ale mohli si vytvoriť štát Palestínčania a začali vojnu a tak ďalej. A zase je Izrael je IDF, obranné sily, izraelské obranné sily. Ono sa treba pozrieť na tie kibuce, ktoré tam vyrastali začiatkom 20. storočia, ako tam prišli, ako sa presadzovali, ako sa rozpínali, neštetili sa spolupracovať ani s nacistami,
sionisti, aby tam dostávali ľudí. Neštítili sa útočiť potom proti Britom, ktorí im to presadili a ktorí, hoci spravovali to územie, im vytvárali priestor na to, aby si tam vytvárali podmienky na vznik nového štátu a postupne tých Palestínčanov vystrnadili. Až to došlo do tohto fanatického štádia vzájomnej nevraživosti, ktorá sa teraz prelieva cez celý svet. Nehovoriac ešte o arabsko-izraelskom konflikte, o americkom zasahovaní, o tomto taktizovaní. To všetko teraz má následky, že tu nejde len o 10-ročné židovské dievčatko a arabské deti, ktoré sú na neho zlé a deje sa to vo Francúzsku. Ale ide o to, čo všetko tomu predchádzalo, že to vyústilo v takúto tragédiu. A nikto z nich si to neprizná. Nikto si to zo sionistov neprizná, ani z presadzovateľov multikulty, že tu nastala takáto situácia. Ale pokračujeme teda ďalej v tomto Dofnerovi, keď hovoril zaujímavé myšlienky, pretože ako varoval v súvislosti s týmto, tieto problémy predstavujú veľkú výzvu aj pre tlač a zdôraznil nutnosť existencie neštátnych médií. A ako uviedol, keby existovali len štátom riadené médiá, tak by to tu vyzeralo ako v Severnej Koreji. A zmienil sa až o priveľmi blízkych vzťahov medzi politikmi a šéfmi verejnoprávnych médií. A aplikujme si to u nás, ten vzťah Mika Maďarič. Len cez Maďaričovú mŕtvolu by museli schváliť niekoho iného. Tak tam dostali Miku, Mika Dika, Diko zase službičky Lipšicovi a podobne. No a vznikla krásna tieňová štruktúra v rámci verejnoprávnej televízie a skutočne to začalo, ako Dopner hovorí, pripomínať Severnú Koreu, lebo jeden jediný názor sa prezentoval. A doteraz sú tam tí pohrobkovia Dikovi, Hanzelová spol, ktorí v tej politike pokračujú, ale majú plné ústa demokracie. No a vlastne Dopner týmto medzi riadkami kritizoval verejnoprávnu televíziu a rozhlas, ktoré sa stávajú k politike súčasnej vládnej koalície, to bolo v septembri, čiže pred voľbami, ale teraz možno bude Jamajka, takže to bude rovnaké, sa teda pristupujú veľmi lojálne. A už v marci vlastne, Dofner tohto roku, totiž to v marci, prišli s plánmi, vláda Merkelovej prišla s plánom zriadiť špeciálny úrad, ktorý by odhaľoval dezinformácie na internete. A Dofner sa k tomu vyjadril, je absurdné si myslieť, že je úlohou vlády určovať, čo je a čo nie je pravdivé. Niečo také nemá právo robiť nikto. A už nie, vôbec nie demokraticky zvolená vláda, vyhlásil pre Financial Times. A rovnako sa postavila proti Facebooku Dopner, keď Facebook sa snažil spolupracovať na odhaľovaní tzv. Fake news s médiami. A Dopner sa na to vyjadril. Pre vydavateľov by bolo zásadnou chybou pomáhať sociálnym médiám riešiť ich problém s dôveryhodnosťou. To nie je naša práca. To bolo vtedy, keď vlastne Facebook oznámil, že začal spolupracovať hlavne s francúzskymi mediálnymi subjektami, ako je Le Monde, Liberation alebo tlačová agentúra AFP. Dofner mal na to iný názor. Presne nemá čo vláda určovať a nemá čo Facebook riešiť tento problém. Takže oni budú určovať, čo je fake news a čo nie. A pričom sami šíria určitý druh fake news, takisto ako mainstream a takisto ako tá hlavná propaganda. Len je zaujímavé, že s takýmto vyjadrením prišiel práve šéf Axel Springer Matthias Dopfner. Ale tak ako ty si to vtedy povedal, treba znovu zopakovať. Asi to v tejto redakcii na Slovensku nevedia. Alebo je to hra, že pozrite... Neprišla zvodka na Slovensku. Dopfner má také silné vyhlásenie, ale tí jeho otroci v tých jednotlivých krajinách vlastne pracujú na tom, aby ten systém obhajovali. Takže ono je to všetko tá infovojna, mediálna hra a v tom sa má ten radový človek stratiť a byť zmetený a pomaly už neveriť nikomu a ničomu, len byť ticho a byť poslušný a vystrašený. A to v systéme. Ono je veľmi pekné, čo on rozpráva, ale rozumieš, tá kontradikcia práve, čo my môžeme potvrdiť, je práve zo Slovenska, z ich teda periodík, ktoré vlastne spoluvlastní, že to, čo rozpráva, jak to hovoria, že vodokáže víno pije. No, to, čo rozpráva, ale možno, to vlastne... Ale Dopner ani nevie, že... No to vie, že má na Slovensku pobočku. Ale možno ani nepoznáte kreatúry, ktoré tam robia. To určite nepozná, ale tak zase treba sa občas pozrieť na ten obsah, pokiaľ mám takéto prehlásenia a vyhlásenia. Pokiaľ ich nemá, tak je to... Vieš,
Aj do vlastných radov by mohol povedať, že ja teda necenzurujem nikoho, alebo neprikazujem, nerobím kadrové čistky, ale to, o čom hovorím, takých idiotov mám aj ja vo svojom vydavateľstve. Prišiel nám takýto e-mail, a teraz ja neviem, ak či je to pravda alebo nie, ale tak dajte vedieť. Píše nám Karol, že dobrý večer, som vašim stálym poslucháčom a chcel by som sa s vami a s poslucháčmi Infovojny podeliť nasledujúcu informáciu. Ľudová strana naše Slovensko v svojom sociálnom programe pomáha sociálne slabým rodinám a telesne postihnutým občanom, ktorí sú odkázaní na smiešne sociálne dávky od našej milujúcej vlády. Čo sa ale deje, občania, ktorí túto pomoc príjmu, sú predvolaní na vypočúvanie na políciu. Najnovší prípad je ťažko postihnutý nechodiaci pacient na invalidnom vozíčku, ktorý sa so slzami v očiach zdôveril o tejto perzekúcii za to, že prijal peniažný dar od SNS. Sami uznáte, že toto je už hyenizmus najhrubšieho zrna. Prosím, oznámte celému národu, aké praktiky sa u nás v tzv. Vyspelej demokratickej spoločnosti praktizujú. Bolo by dobré toho pána aspoň na telefón zobrať na pár minút, že čo ako. Počul si o niečom takomto, Ľubo? Prosím? Počul si o niečom takomto, že sa deje? Nepočul. Tak vieš, že o takých veciach sa neinformuje. Aspoň teda mainstream a v alternatíve som tiež nezachytil. Ako hovorím, aj v alternatíve sú typy, ktoré ako nemôžu prísť niektorým neštandardným stranám na meno, hoci sú alternatíva. Takže to som nezaregistroval. A keby sme dostali kontakt na toho človeka, tak by bolo dobre, keby to bolo priame svedectvo. Bolo by to dobre. Máme telefón a dobrý večer. Haló. A niečo sa nám tu deje s touto. Aha, ešte raz. Dobrý večer. Dobrý večer, Infovojna. Emr z YouTube čatu vám volám. Dobre. A nejakú máme ozvenu. Počujeme sa? No, počujeme. Hovorte. Počujeme. Dobrý. Takto, vy máte v Infovojne ráno s Adrianom pár zaujímavých hostí, ktorí asi na 10% by vedeli vyriešiť problémy štátu v podstate. Ako to sa štát späť do našich rúk a ako by to malo asi fungovať. Hovorím o tom pánovi, ktorý tam dneska ráno bol, napríklad hovoril o systéme Baťa, ktorý by sa v dnešnej dobe teoreticky na 10% dal využiť. Kde by som začal, je, ľudia nevedia, ako by sa tento systém a ako by sa vlastne štát dal dostať späť do rúk ľudí a pod kontrolu ľudí. Všetci sú z toho frustrovaní, každý kradne a tak ďalej a tak ďalej. Ako všetci vieme, voľby to nezmenia, to z dvoch dôvodov. Aj keby som dostal hoci kto, tak ten etablovaný systém pôjde proti nemu a proste ho zničí. To si ľudia musia uvedomiť, čiže dávať nejaké nádeje do SNS, to je také trošku slabomyselnejšie. No dobre, ja vás tu zastavím. Ako hádzať flintu do žita, rozumiete, to sú presne jak tie reči, že keby voľby niečo zmenili, tak ich dávno zakáža. Takéto hlúposti. Jedna vec je, že si niekoho zvolíte, a druhá vec je, že pokiaľ tí ľudia, ktorých si zvolíte, a je to úplne jedno, že kto, ak kopu za vás, tak samozrejme vaša práca, a teraz týmto im pôjdu po krku, vaša práca nekončí tým, že ste to hodili do urny a idete teraz domov a budete čakať, tak potom tých ľudí treba podporovať. Ako náhle majú tie politické síly, nech sú už akékoľvek alebo ktorýkoľvek ľudia, majú ešte aj podporu občanov, no tak tak máte šancu vyhrať. Bez tej podpory občanov máte ďalšej, šancu, bez ďalšej podpory nemáte absolútne šancu potom, jasne, že nie. To je správne. Ja by som to chcel zase otočiť iným smerom trošičku. Čo nás blokuje vlastne v tomto, aby sa takáto politická zmena mohla stať? Blokuje nás Európska únia a jej regulácie ľudia. A to je celá podstata veci, že my nemôžeme vôbec mať proslovenskú vládu, nemôžeme mať slovenské hospodárstvo, pokiaľ sú v platnosti zmluvy s Európskou úniou. Čiže jedna jediná šanca, ktorú máme, je v podstate zobrať si svoj vnútorný obchod a svoje vnútorné hospodárstvo späť. A táto zmena, tak ako to dneska ten pán ráno hovoril, musí prísť z dola, pretože vláda nám s tým nepomôže. Hej, táto zmena musí prísť z dola. Proste ľudia si musia uvedomiť, aj strední a malí podnikatelia si musia uvedomiť, že proti tomuto systému to neustoja proste. Oni to sami neustoja. Proste malý podnikateľ, nábytkár neustojí to proti IKEA, takisto to neustoja malé potraviny proti Lidlu. A to je presne kľúč k tomu,
ako by tento systém proste sa dal položiť. Jedine trh tento systém položí. Nič iné. Aby som to skrátil. Písal som ti, Noro, do relácie e-mail. Bolo tam asi 10 bodov, zatiaľ som nejakú odpoveď nedostal. A kde to, a kedy si to posielal? Neviem, ja som to písal zavinač infovojna.sk. Proste takto. Chcel by som sa stretnúť, alebo takto kontakty na tých ľudí, ktorí ste v relácii mali, keby ste mi mohli poslať na ten e-mail, aby som sa s nimi mohol skontaktovať. No ale čo zavinač, infovojna, tak ako treba normálne, napíš Adrianovi. Ja ho pošlem ešte raz. Nie, ja Adrian, ešte počúvaj. Raz, uložený, Adrianovi napíš, napíš Adrianovi ráno zavinač infovojna.sk, on má kontakt na toho človeka, ja nemám. Hej. Ráno zavinač infovojna. Nie, ty si mal toho druhého človeka, toho pána dôchodcu tam takisto. Zajtra bude. No, ja som to tebe písal. Kto bude zajtra? No ten pán dôchodca. Zajtra bude zase. No výborné, tak zajtra zavolám. Hej. Výborné. OK. Ale takto, ešte. OK, no nič. Zle vás počujem, strašne zle. No majte sa. Dobre, ďakujeme. Treba napísať Adrianovi, keď to budeš počúvať. Alebo možno nie cez Skype. Ráno zavináč infovojna.sk a pán Bula zajtra bude prvou polhodinou v relácii, takže môžeme aj po pár minútach otvoríme a môžete diskutovať s ním, môžeme otvoriť telefóny a môžete mu zavolať. Takže toľko k tomu. Ale vystihol to tento náš poslucháč presne, že keď chcete nejakú zmenu, tak v rámci Európskej únie nečakajte nič. Len ešte to, že ten režim ešte bude viac centralizovanejší a viac vás bude tlačiť do rozhodnutí, s ktorými ani nemusíte súhlasiť, ale nebude úniku. Takže ono tá predstava, čo bude Európska únia, to svedčí o tom, ako nás informovali médiá alebo aká kampaň sa viedla, pretože o týchto následkoch, čomu to povedie? No obmedzeniu suverenity k rozhodovaniu kde si zvonku. Takže toto to maximálne vystihlo a to teda, že tá zmena by mala prísť a z dola to majú začínať ľudia. No veď práve, to som hovoril už aj predtým, že najlepšie je, keď je ten tlak aj z hora, aj z dola, čiže to pnutie z dola prichádza a hore v tom systéme sú tiež ľudia, ktorí môžu byť nápomocní tým zmenám. Však ale je to úplne jednoduché, zvolíš si ľudí, ktorí ten systém chcú zmeniť v tvoj prospech, budeš im v tom pomáhať, pokiaľ to budú robiť a pokiaľ výjdu z kolej, tak im pôjdeš po krku. To je jediný spôsob, ako to urobiť normálne, legálne a dá sa to len. Áno, ja viem, je to oveľa ťažšie, než nadávať alebo iba voliť a na zbytok sa vykašľať. Tam to nekončí. Ja som to minule na niektorej z tých besied som hovoril poslucháčom, každý boží deň, každé ráno, keď sa zobudíš, vždy sa nájde jeden hajzel, ktorý ti chce zobrať slobodu a ty si ju musíš brániť každý boží deň. Bohužiaľ, takto to je. Dáme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Nech sa páči. Haló. Haló. Ja som kedysi akože robil v potravinárskom priemysle a tam je teraz taká situácia, že vlastne tie západné haló. No, hovorte. Môžem hovoriť? Áno. Zaujímavé. Vyzerá to, ako keby nás počúval z vysielania, nie z telefónu. Miro sa ťa pýta, Lubože, odkedy začínaš používať vo svojej slovnej zásobe politicky korektné výrazy, ako je Indoslovák? To je politicky korektné. Dobre, za pár rokov ešte. Hovoríme cigáni a cigáni, ale nie, ja som vychádzal ani nie z politickej korektnosti, ale že už je nasmiech to vymýšľanie výrazov, tak ako v Amerike černosi sú zrazu Afroameričania, politicky korektne, no tak som sa snažil v rámci nejakej satíry približiť k tomu, že nemôžeme povedať cigáni, Romovia je taký tiež ich výtvor, takže Indoslováci, pretože ten pôvod majú v Indii,
No, tak keď sú Afroameričania, môžu byť aj Indoslováci. No a potom sme my, ktorí sme v Európe, z Európy, čiže my sme Euroslováci, takisto ako Euroameričania, alebo tí, ktorí platia eurom. No, ako dá sa tam vymýšľať čokoľvek, len tu je tá stupidita politickej korektnosti, že sa bojíte už nazvať nejakú vec pravým menom, tak ako sme vždy hovorili o Cigánoch a vyhláška bola o Cigánoch za Prvej republiky. Aj oni sami sa tak titulujú medzi sebou. To máte to isté ako politicky korektne Afroameričan. Vypočujte si repové texty alebo vypočujte si dialógy medzi černochmi, či si nenadávajú do negrov. Medzi sebou si hovoria negri a podobne. Ale vy bieli to nesmiete povedať. Ale oni zase majú celý rad hanlivých výrazov na bielých. Lenže o tom sa nepíše, to sa nespomína, to sa nehovorí, lebo to je politicky nekorektné. A v tom je to pokrytectvo a zvratenosť súčasnej doby a systému. Peter nám píše, že opakovane sa píše, uvádza, že neviem, ako sa mohlo stať, že odvolanie dozornej rady je len preto, že to nezvládli zakryť či zúradovať a tým pádom to bolo odhalené. Čo by mal Žiga povedať je, odvolanie dozornej rady bolo z dôvodu, že to, čo mali zakryť, sa totiž nedostane na tie správne konta a účty našich ľudí. To je chyba a za to sú odvolaní. Pán Huďo sníva, že sa tým rozkrádaním bude zaoberať niekto v štátnych úradoch či nejakí vyšetrovatelia. Na to nie je politická vôľa. To je tá najväčšia tragédia. No ale som sa, že máme najlepšieho ministra vnútra, aspoň takto tvrdí tento benzínový motorček. Dajme si telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja chcem jenom zeptat, jestli ten človek, co pobodal toho Slováka a toho Ukrajince, toho je Bratislave, spíš nebyl práve ten Indoslovák, když schovali jeho tvář. A to jméno, dejme tomu, že jenom nejakým způsobem Ďakujeme. No, to bol Ind. Áno, to je pravda, lebo to je Ind, ktorý teda má slovenské občianstvo. Takže takisto je to Indoslovák. Áno, no, ale v prípade Cigánov, teda, ktorí majú tiež svoj pôvod v Indii, tak sú to takisto Indoslováci. V tomto by mali podstatne bližšie k sebe s týmto Indom. A keď som bol zlý, tak poviem ešte aj horšiu vec, politicky nekorektnú, že takisto je typické riešiť tieto veci nejakými bodnými nástrojmi, čo je tiež bohatá tradícia v prípade tohto etnika, pokiaľ ide o nože a bodné a sečné rany. Od nožov až po sekery. Juraj nám píše, že dobrý večer, ja len podotknem, že pokiaľ ide o dopravu zdarma, tá sa mala minimálne v Bratislave uviesť pokusne do praxe už v 5. 5-ročne si 90-95, teda keby ostali komunisti pri moci. No. Ak by boli na to, ako hovorím, finančné prostriedky a bolo by to únosné, tak prečo nie? Ale myslím si, že toto je len predvolebná kampaň. Zrazu pred voľbami, zrazu môže byť doprava zadarmo. No. Keď sa to už dalo realizovať v 90. rokoch, tak v tom mali pokračovať. To je presne to, že všetko pozitívne z minulosti sa zahodilo, všetko sa zlikvidovalo a začalo sa odznovu akosi, ale nezačalo, kradlo sa to, čo bolo predtým, a dá sa to kradnúť až dodnes a rozkradať. A v podstate pozitívne veci sa neprijali a mohlo sa to rozvíjať aj s novými prvkami. Nechcel som, ale prečítam článok, keď už sa bavím o tom vyšetrovaní a o tých tuneloch a ja neviem, čo sa tu deje a nikto nič a dneska aj Džbán tam vydal, ako oni majú proste, aký sú oni najserióznejšie, najsamfasa. A vyšiel taký článok na Parlamentných listoch asi predvčerom. Ja vám prečítam len, aby ste mali predstavu, že ako ono to už rezonuje všade. Podľa najnovších dát, ktoré vyplývajú z prieskumu Eurobarometer, je v našej krajine najvyššia nedôvera k polícii v celej Európskej únii. Našej polícii dokonca neverí až 53%, čo je najvyššie číslo v Európskej únii. V Európe je na tom horšie, len násilím zmietané Macedónsko. Kým v priemere za posledný rok dôvera k polícii v Európe narástla, napríklad aj v Česku, Rakúsku, Maďarsku, na Slovensku naopak poklesla, upozorenie na tento fakt Transparency International Slovensko. Napríklad v Poľsku neverí polícii 42%, v Česku a Maďarsku len 32%, a v Rakúsku dokonca len 13% populácie. V priemere EÚ nedôvera k policajtom na úrovni 23%. Tieto výsledky sú robené dvakrát ročne na zadanie Európskej komisie. Posledné meranie bolo v máji tohto roka, pričom ho zverejnili pred pár týždňami. Kedy prevezme vedenie polície zodpovednosť za tento stav, pýta sa Transparency International Slovensko na sociálnej sieti Facebook.
Bývalý šéf úradu na ochranu ústavných činiteľov, Juraj Zábojník, minule sme púšťali asi pred mesiacom a nejaké veci, čo rozprával, sa nečuduje súčasnému stavu nedôvery voči polícii. Dôvodom sú podľa neho nevyšetrené kauzy a nerešpektovanie zákonov. Radoví policajti sa môžu aj potrhať pri hľadaní páchateľov a riešení priestupkov, keď veľké veci, ktoré traumatizujú spoločnosť, nebudú dotiahnuté do konca a ľudia nebudú za rozkrádanie financií daňových poplatníkov tohto štátu stíhaní, poukazuje Zábojník na neriešenie kauz na Slovensku. Ďalším dôvodom zvyšovania nedôvery k polícii je podľa Zábojníka rozvrátená morálka v spoločnosti. Nerešpektujú sa tu zákony. Napríklad v dopravnej disciplíne vidíme, že mladí ľudia, čo je teraz fenoménom, nerešpektujú pokyny polícii na zastavenie a dokonca nútia políciu na použitie zbrane. Následne nastávajú také situácie, že sa rozdelí spoločnosť na dva tábory medzi tých, ktorí schvaľujú donecovacie prostriedky na zastavenie nedisciplinovaných vodičov a tých, ktorí sú proti tomu. Je nemysliteľné, aby takto fungoval štát a spoločnosť. Ľudia podľa analytika čakajú, že príde vyriešenie veľkých kaos, avšak problémom je podľa neho aj to, kto smeruje do politiky. Mnohí ľudia idú do politiky nie, aby robili službu občanom, ale aby robili službu samým sebe a svojim blízkym, pričom by ukradli takmer všetko, čo nie je privarené. Dovolím si tvrdiť, že pokiaľ kauzy nebudú vyšetrené a pokiaľ neprídu noví ľudia do politiky, tak nikdy nebude dôvera v políciu na úrovni, hovorí Zábojník s tým, že polícia sa síce veľakrát snaží, ale nad políciou sú ľudia, ktorí môžu prípad uzavrieť a policajti sú potom bezmocní. Podľa bývalého šéfa úradu na ochranu ústavných činiteľov je problémom aj to, že policajná inšpekcia spadá pod ministerstvo vnútra, na ktorého čele stojí Kaliňák. Policajná inšpekcia nemá čo byť v rámci referátu ministerstva vnútra. Nezávislá inšpekcia je vtedy, keď nerieši ľudí zo svojej branže. Bohužiaľ, doteraz táto inšpekcia pod Kaliňákom nič nevyriešila, dodáva Zábojník, pričom si myslí, že je nevyhnutné, aby sa tu vytvoril skutočne nezávislý subjekt s nezávislými ľuďmi bez prepojenia na politikov či organizovaný zločin. Toto je to, čo hovorí pán Harabín. A teraz, prevezme vedenie polície zodpovednosť za tento stav. Juraj Zábojník si to nemyslí a vykresluje scenár, ktorý Slovensku hrozí, ak sa pomery nezmenia. Ak to takto pôjde ďalej, tak zodpovednosť za tento stav vezme do rúk národ a ulica, pričom vyženú určitých ľudí zo štátnych inštitúcií a príde k veľkým zmenám. Nechcem tvrdiť, že dejiny sa opakujú a že to chytí celoeurópsky kurz, ale jedno viem isto. Tak toto ďalej ísť nemôže, uzatvára bezpečnostný analytik s tým, že keby niekto zo súčasných politikov skutočne chcel urobiť poriadok v krajine, už dávno by to bolo, avšak tento stav niekomu podľa Zábojníka vyhovuje. Čo na to hovoríš, Lubo? Áno, sedí to presne. Ale že už títo ľudia normálne sa akože vyjadrujú k týmto veciam. To je zase ďalší faktor, ale zrejme už strácajú trpezlivosť, lebo doteraz tých kritikov systému okrem bláznivých konšpirátorov ani nebolo. A dokonca ľudia, ktorí predtým takéto veci nehovorili nahlas, sa zrazu už ozývajú. Takže zdá sa, že systém už skutočne dožral množstvo ľudí a z každej sféry. A ono to smeruje k tomu, že to, čo tu bolo naznačené, pokiaľ sa ten systém a jeho predstavitelia a to 1% a tých prisluhovačí, lebo tí prisluhovači to udržiavajú. To, že sú poslušní na tých úradoch, v tých médiách, na tých nižších stupňoch, na tých medzičlánkoch, lebo majú tie omrvinky zo stolov, udržiavajú ten systém a krčovite sa ho držia, alebo nemajú predstavu, že by sa to mohlo zmeniť, alebo nebodaj by sa ohrozilo ich postavenie. A môže to potom viesť k úplne radikálnej forme, dajme tomu revolučnej alebo násilnej, a bude to podstatne horšie. A častokrát sme sa nad tým zamýšľali, sú tak hlúpi, že to nevedia, kam to chcú dohnať, alebo čo, kam všetci ujdu, na Baleári alebo na Bahamy s tými svojimi zašitými majetkami, kde si zoberú všetky tie svoje víly a bazény a ja neviem, všetky tie svoje rekreačné oblasti. Všetci ujdu na chorvátske pobrežie a tam budú v tých svojich jachtách alebo tam budú v tých svojich apartmánoch, čo si pokúpili. Pretože naozaj, že tá nenasytnosť, nenažratosť a to, čo skúšajú na ľuďoch a to, ako na nich parazitujú, môže dojsť k radikálnemu výbuchu.
ako zatiaľ ešte stále sú na koni, pretože vedia, že ešte nie je tá odhodlanosť, ale tá nespokojnosť stúpa a stúpa. Takže ono, veď vidno aj teraz, keď sa vedú debaty, dá sa to pokojnou cestou, dá sa to preniknutím do systému, alebo teda akou cestou to zmeniť. A nadobúda to radikálnu podobu. Áno, ale ja to vidím. A už nebude ako v 89. My nie sme ako oni, nechceme násilia, dohodneme sa, čo je stranické špičky s disidentskými špičkami a trošku ten národ uchlacholíme v takej tej láske, aby sa nikomu neublížilo. Teraz sú už skúsenosti z takejto zamatovej revolúcie, kam to dopracovali za 27 rokov, ale zdá sa, že ešte stále je množstvo ľudí, ktorí to obhajujú, lenže dojde k tomu sociálnemu výbuchu a ten potom zmetie mnohých, aj tých, ktorí s tým nerátajú. Podľa mňa je ešte stále čas, aby sa to dalo zmeniť normálnym demokratickým spôsobom. Ešte nie len, že vidíš, že panuje tu skepsa. Áno, ale otázka je. Ale ako, môžeme to samozrejme riešiť tak, že môže byť revolučný výbuch, ale pozrite sa na Veľkú francúzsku revolúciu. Potom sa budú čistiť roxormi aj tí, ktorí to spustili. Pretože keď nemajú inú koncepciu, len to, že to násilím rozmlatia a neviem, utopia to v krvi, no tak sa budú topiť v krvi potom ďalej, až ostane tá asi tá najbrutálnejšia skupina, ktorá to všetko prežije. Takže no takto, väčšina to ľudí to tiež vidí tak, že sa to dá demokratickým spôsobom, otázka je, či to budú chcieť urobiť, ale zase na druhej strane, pokiaľ títo fešáci majú aspoň trošku inteligencie a púd seba záchovy, tak musia chápať. Musia chápať, že treba to zmeniť, lebo keď to bude meniť niekto iný, tak im. Ja, teraz ešte sú v tej fáze, že ešte fašisti, zelené trička, blablabla, neviem čo, proste na každého budú teraz kidať, len aby im boli zavrieť. Hej? Ale to, že vás niekto zavrie do Ilavy, je to posledné, čo sa vám môže, to je to najlepšie, čo sa vám môže stať. Hej? Takže bohužiaľ, toto hovorí história. Nehovorím ja. Mám ešte jeden telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, je Peter z Bratislavy. Ja som vám písal pred chvíľočkou ten e-mail vzhľadom tej politickej vôle a keď sem tam počúvam ako u vás, jak hovorí Harabín, alebo sem tam potom rozprávajú páni poslanci, ktorí majú len tie prázdne slova, alebo aj pred nedávnom u vás bol ten, ja už neviem jeho meno, ale to sú všetko také prázdne slova, lebo keď nenájde sa politická vôľa, to znamená, že hlava smrdí od, ryba smrdí od hlavy, a keď sa politická vôľa nenájde medzi týmito politikmi, že si vytvoria nezávislé kontrolné orgány, nikdy to nebude fungovať. Nikdy. Lebo nikto si neušie alebo neurobi slučku na svoj vlastný krk. A prečo by si ho mal aj robiť? A keď pán Huďo v úvodzovkách sníva, že niečo bude slobodnou kľudnou cestou, je to veľká ilúzia. Dobre, ďakujeme. Však dobre, veď. Ja si nemyslím v tom zmysle ilúzia, ani ja si nemyslím, že je to odtrhnuté od reality. Len hovorím, že sú dve cesty. Ak sa dá ešte touto cestou, lebo môže sa ísť teda inou cestou, ako skutočne tým revolučným násilom. No hovorím, pozrite sa, jak sa to bude topiť v krvi a tí, ktorí to aj spustia, sa môžu stať obeťami toho istého, pretože žiaľ, keď sa pozriete, buď to musí byť špičkovo organizovaná skupina, ktorá má jasný program a vie po prevzatí moci, čo bude robiť, alebo sa to utopí v tých konfliktoch a frakciách. Sa pozrite na tie rôzne revolúcie a prevraty, ktoré sa diali. Alebo teda je teda tá schopná skupina niečo také urobiť. A myslím si, že v tomto štádiu ja neodmietam aj radikálne formy, pokiaľ práve preto sa snažím aj dostať, hoci to niekto môže považovať za naivitu a podobne, ale preniknúť do tých komunálnych štruktúr a vidieť tie toky peňazí a jak sa to prerozdeľuje. My si môžeme brať, všetko je to skorumpované a nemá to žiaden zmysel. No tak poďme a tú VUCčku alebo ten úrad vlády alebo prezidentský palác, čo budeme ostreľovať pancierokami. Pozrite sa na Ukrajinu, tá Donetská, Luhanská republika si vyhlásili, dennodenne sú ostreľovaní, dennodenne bojujú. Asi bez pomoci Ruska by skutočne neprežili. Tá Ukrajina je tiež takto nažeravená agresívne, ako si to znovu späť zoberie. A máte tam permanentnú občiansku vojnu, z ktorej ťažia len oligarchovia. Dá sa to aj takto a potom vybojovať kto z koho. Ale dá sa to zatiaľ, veď hovoríme, je posledná možnosť. Ešte v tomto štádiu.
skúsme túto cestu, ak to nepôjde, no tak potom poďme aj inou cestou. Takže nebral by som to tak, že ilúzia, idealizmus. Zase tá druhá strana si o mne myslí, že som bohviaký extrémista, násilník a neviem čo všetko, rôzne tieto privlastky. Ale môžeme si vybrať dve cesty, tak skúsme najprv túto cestu, ak to nepôjde, existuje aj ďalšia cesta. No, ja si nemyslím, že... Ja viem, ako veľa ľudí... Jak nie je politická vôľa na vyšetrovanie nejakých vecí, tak nie je v národe vôľa tam ísť a strieľať. A je to hlúposť. Zatiaľ je to hlúposť. Ako ja nikdy... Ja som tiež ako... Pozrite sa... Na hrubé násilie platí iba hrubé násilie. Hej? A to znamená, že treba to robiť normálnym demokratickým spôsobom. Ak na vás ani začnú niečo vyťahovať, rozumieš? Ak miesto toho, aby ste bol argumentoval, hej, alebo sa ti vlastne zodpovedal ten politik, hej, a začne používať násilie, potom máš všetko právo ho použiť aj ty. Rozumieš? Nie, že právo, to je tvoja povinnosť, lebo máš rodinu a musíš sa o nich starať. A to... že budeš držať hubu a skloníš hlavu, to nie je staranie sa o rodinu. Hej. Takže nie je však normálne treba fungovať a treba normálne robiť veci, ktoré by ste mali robiť, my všetci. No a treba sa pozrieť na to, veď sa pozrite, že už čo všetko sa teraz deje. Ak tieto vyšetrovania, toto predvolávanie týchto postihnutých je pravda, tak no pozdravujem všetkých, ktorí volili Smer, ktorí si hovoríte, že ste inteligentní. Možno, že sa v tejto chvíli spamätajú, ale dovolím si povedať... Polovička z nich pochybuje, lebo ani nevedia, nemajú ani páru, ani nechce vedieť, má hlavu strčenú v zadku svojom, ani nie v piesku, vo svojom zadku, a on ani nechce vedieť, čo robí Fico. Hlavne, že 365. deň mu pošle 15 alebo 50 eur a je to super. Rozumieš? Ja neviem, že všetci, ale proste mnohí ľudí proste sú takíto. A čo s nimi chceš urobiť? Práve preto, že keď z tohto vychádza, že darmo by sa nejaká dobre organizovaná skupina vybrala vojensky obsadiť strategické miesta v Bratislave. Neviem, dokedy by to vydržalo, pretože keď nebudú mať tú podporu, ktorú by mali v obyvateľstve, tak to neprežije. To je jedna vec a v bezpečnostných zložkách ľudí, ktorí budú tomu naklonení. Nie sme Afrika, že si poručík zoberie 4 čaty a teraz uskutoční prevrat, obsadí prezidentský palác, pošle zo pár vojakov do ulic a máte novú vládu, ktorá bude akceptovaná aj susedmi a na zvyšok sveta sa môžu vykašľať v tých častiach, ako je Afrika, alebo niekde v Ázii, alebo niekde v Latinskej Amerike. Tu by to asi takéto ľahké nebolo. A keď sa len pozriete spätne, celý 89. a tá tzv. Zmena, tá podpora bola hlavne v mestách. V ďalších častiach krajiny to bolo horko ťažko. A tá druhá strana, keby sa rozhodla použiť silu, tak žiaden 89. nie je. Tie skupiny milicionárov, vojakov a špeciálnych útvarov by to utopili v krvi. A žiadne celoštátne povstanie by nevzniklo. Tu bola jediná výhoda, že tá druhá strana nepoužila žiadne násilie. A udialo sa to tak vo všetkých okrem Rumunska, kde tam teda ešte Securitate ako tak bojovali, ale skončilo to, ako skončilo a Čaušeska nakoniec popravili. Takže to bol úplne iný postup. Ale vo všetkých tých ostatných krajinách tie silové zložky, pretože už mali pokyn z Moskvy, jednoducho nezasiahli. Ale predstavte si opačnú situáciu. A vtedy by som chcel vidieť tých súčasných disidentov, tých chartistov, ktorí boli krčmovými povaľačmi a pestovaní vo väzení, čest výnimkami. Ja hovorím o chartistoch. Havlo jedna partička. Alebo túto zo pár disidentov na Slovensku, alebo týchto revoltujúcich, že do akej miery by boli hrdinami, keby sa išlo teda, ako išlo by sa na smrť a strieľal takisto, ako keď boli revolúcie na Kube, alebo kdekoľvek, kde sa teda zabíjalo jedna aj druhá strana. Včera sme spomínali, keď odsudzujú Che Guevaru, ale to nie je o tom, že sa stotožňujem s touto ideológiou, že tam popravoval ľudí, takisto Batistov režim popravoval ľudí. Ak sa začne niečo také, tak potom je oko za oko, zub za zub. To si môže len priprdený novinár niekde v kancelárii písať, že ježiš, ale dialo sa tam násilie. No ono sa bude diať násilie, tak ako v juhoslovanských vojnách. Keď sa to raz pustí, tak potom sa to už ťažko bude zastavovať. Presne tak. A mnoho ľudí, aj týchto, čo vy si myslíte, že pôjdete s rockstarovými tyčami a to... Ako, vy ako čo chcete robiť nejakú izolovanú
izolovanou občianskou vojnou, alebo čo chcete, ako, a čo, a kde schováte, do ktorej pivnici svoje deti, svoje ženy, svoje rodiny. Len preto, aby ste vyhnali pár zlodejov. Na to ti stačí sa porozprávať s ľuďmi v tvojom okolí a nich idú voliť. A priprdený Dzurinda tam nie je. Bodka. Hotovo. Akože sa to nedá. Len nesme si tam nastrkať potom Fica miesto Dzurindu, čo ste aj urobili. Hej? Akože vypnite, sa nedá. Vypnite elektrínu na 3 dní, ľudia ostanú bez laptopov a budú hotoví. Hm. A je. Po odpore a po revolúcii a po všetkom. No, čo, stačí len internet vypnúť. Ste v predeli. Polka ľudí už normálne na psychiatrii skončí. Nie, ja iba hovorím jednu vec. Veď tu máte príklady. Tam máte KDH zaprdené. Tam máte týchto... Hej, Paška zmizol, neviem, kde si užíva milióny, ktoré si nakradol, hej, museli ho upratať a kdejaký takýto. Veď ale si uvedomte, že ako jasne, že sa to dá, akože voľby nič nezmenili. Voľby zmenili to, že Dzurinda, celá tá pakáž slnečkárska je teraz v prdeli, hej, a nie je v parlamente, proste nemá rozhodujúce slovo. No tak si tam, a teraz, a povedali si, že Fico bude mať, no tak má Fico rozhodujúce slovo. Tak si vyberte niekoho iného a nech má ten, alebo nech majú tí ľudia rozhodujúce slovo a hotovo. Jasne, že sa to dá, že sa to nedá. To, keď mi niekto tu napíše, že a čo si, aj tu mi niekto napísal, dočkaj, ja to hneď aj nájdem, aj som to nechcel čítať, ale už zase som sa iba nasral. Čítanie, vieme, hej? Otvorenie názory. Že určite ste už počuli nasledujúci aferizmus, že až by demokratické voľby mohli čokoľvek zmeniť, už by ich dávno zrušili. Čo myslíte? Prečo je tento aforizmus pravdivý? Nie je pravdivý. Pravdivý je len vtedy, keď mu uveríš. Ako náhle mu uveríš, tak je pravdivý. Hej. A to je celé. Tam netreba čo inšie riešiť, ako čo chceš riešiť. Hej. Keď ľudia vymieňajú tí ľudí, že ľudia si vyberajú, čo si vyberajú, no to je už ale ich problém a ich vina a ich zodpovednosť. A trpia. No a tak každý, proste každá akcia má nejakú reakciu. Zvolil si si Fica, lebo ti dal 50 eur z mojich peňazí, alebo z mojich ti ich dal, hej? A pretože tie, ktoré si ty, ako teraz si dôchodca, keď si bol aktívny, a ktoré si nastrkal do štátnej kasy, ty už dávno rozkradli, hej? Tak ti dá z mojich 50 eur ti dá, ty ho volíš. No tak fajn, však ako môžeme aj takto fungovať, ako dlho? Toto je otázka. Lebo veľmi pekne ti ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom, aj za pestré spektrum názorov a vyjadrení. Želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa počujeme. Do počutia. Ďakujeme veľmi pekne. Zajtra bude pán Bola prvú polhodinu a potom budeme mať nejaké správy a iba jednu tému. Pripomínam, že v pondelok nevysielame. Donúďte si svojich blízkych. Prosím asi sadnúť k STV 2 o 20:10. A v nedeľu samozrejme sa vidíme s poslucháčmi v Leviciach. No ale predtým sa ešte samozrejme zajtra budeme počuť. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.